Sú ľudia, ktorí hovoria o svetle. Sú ľudia, ktorí hovoria o letení nahor. Ďalší o pocitoch tepla a lásky. Ale ja som necítil nič také. Vôbec nič také. Jediné, čo som vnímal, bola neopísateľná hrôza. Keď som sa prebral, doktor povedal, že mi vlasy doslova stáli dúbkom. Bola to úžasná skúsenosť vedieť, že existuje život po živote. Toto sú všední ľudia ako vy alebo ja, ktorí žili svoj normálny život a okamžik na to zomierali, bez toho, že by niekedy verili alebo vôbec počuli o posolstve spasenia. Prešli z tohto sveta do toho, ktorý je za ním, ale to, čo objavili, budilo hrôzu. Vrátili sa a toto sú ich skutočné príbehy. Je to veľmi ľahké byť ateistom, keď ste úspešní, ale je veľmi ťažké byť ateistom, keď ležíte na smrteľnej posteli. Dnes nás renomovaný kardiolog a spisovateľ dr. Maurice Rawlings prevedie po ceste, o ktorej hovoria len niektorí. Kričal som s tmy: Ježiš, prosím, zachráň ma. Počúvajte hlas človeka, ktorý počul ten krik. Toto je možno vaša jediná šanca, ako sa dostať bezpečne do pekla a späť. Do pekla a späť. Toto je rozprávanie o živote po smrti. Celá história ľudstva je spätá s týmto očakávaním. Celá Biblia je postavená na živote po smrti, takisto všetky náboženstvá. Ale kto sa odtiaľ vrátil, aby nám ukázal, že naozaj existuje život po smrti? Ale teraz vďaka moderným resuscitačným metódam, ktoré dokážu obnoviť činnosť srdca a rozbehnúť dýchanie, vy a ja sa môžeme stretnúť s množstvom ľudí, ktorí vám povedia, čo je na druhej strane smrti. Porovnajte si to, čomu veríte, s prípadmi, ktoré vám ukážeme. O dobrých príbehoch ste už určite počuli, lebo ľudia radi hovoria o tom, aké to bolo, keď zomreli a vrátili sa späť. Ale skúsenosť z pekla je niečo, o čom ľudia príliš nechcú hovoriť, lebo je to zahambujúce. Ukážeme vám niekoľko takýchto príbehov, kde ľudia hovoria o skúsenosti pekla, aby ste vy nemuseli ísť tam, kam sa dostali oni. Prvý je príbeh pána Reagana, ktorý sa so svojím synom vybral na nákupy do blízkych potravín. Náhodou sa tam zaplietol do hádky s neznámym mužom, ktorý mu v návale hnevu rozbitou fľašou viackrát prerezal svaly a žily na ruke. A zvyšok príbehu vám ukážeme ako sfilmovaný príbeh. Bol som narkoman. Zrovna keď sme vchádzali do obchodu, zrazil som sa v dverách s chlapíkom, ktorý vychádzal von. Okamžite vypukla hádka. Veľmi som nerozmýšľal, udrel som ho a zrazil na zem. Muž spadol do hromady fľaší, ktoré sa ihneď rozbili. Hneď vyskočil z jednou z nich a začal na mňa útočiť. Zdvihol som ľavú ruku, aby som nejako zachytil jeho útok, a fľaša mi rozťala svaly bicepsu a taktiež veľké tepny na ruke. Krv mi striekala z ruky a hrozilo, že o malú chvíľu vykrvácam. Ale ja som bol tak plný hnevu, zloby a nenávisti, že som krvácajúc pokračoval v bitke ďalej. Môj syn od strachu hystericky kričal a majiteľ obchodu ku mne prišiel a povedal: ak sa nedostanete do nemocnice, o pár minút ste mŕtvi, vykrvácate. Potom ma zobral do môjho auta a odviezol do nemocnice. Keď sme sa dostali na operačný sál, bol som už ledva pri vedomí. Keď lekársky tím začal na mne pracovať, počul som, ako si hovoria:
Nevieme mu pomôcť, musí byť prevezený do druhej nemocnice. A je možné, že príde o ruku. Keď ma nakladali do sanitky, prišla tam práve moja žena a tak nastúpila do auta a viezla sa so mnou. Ako sme sa so sanitkou rozbehli, mladý ošetrovateľ mi pozrel priamo do tváre, ja som však sotva videl, tak som bol slabý a povedal: Pane, potrebujete Ježiša Krista. Nepoznal som nejakého Ježiša a ani som nevedel, o čom ten chlap hovorí. Takže jediné, na čo som sa zmohol, bolo preklínanie. On však znovu hovoril: potrebujete Ježiša. A ako ku mne hovoril, zrazu sa mi zazdalo, že celá sanitka doslova vybuchla v plameňoch. Naozaj som si myslel, že sme explodovali. Bolo tam plno dymu a ja som sa pohyboval týmto dymom, ako by som išiel cez nejaký tunel. Po určitej dobe sa z dymu a temnoty zjavilo niečo, odkiaľ sa ozýval hlas množstva ľudí, ktorí kričali, stonali a bedákali. Keď som pozrel dole, bol to pocit, ako by ste sa dívali dole do otvoru sopky. Videl som oheň, dym a ľudí, ktorí boli vo vnútri tohto horiaceho miesta. Kričali a nariekali, lebo stále horeli. Zvláštne bolo, že neboli úplne spálení a strávení ohňom. A potom som vnímal, ako začínam klesať do toho miesta. Hádzal sa a mykal sa na posteli. Bedákal, stenal. Vyzeralo to, ako by s niečím zápasil. V tom čase som nebola kresťanka a nemala som ani potuchy o duchovnom boji. Ale bolo to pre mňa desivé, lebo ten zápas bol takmer hmatateľný. Bolo to akoby boj svetla a temnoty. Zdalo sa, že proti niečomu bojuje. Vtedy som nevedela to, čo viem dnes, že to, čo videl, bol obraz pekla. Najstrašnejšie však pre mňa bolo to, keď som začal spoznávať mnohých ľudí, ktorí sa tam zmietali v plameňoch. Bolo to, ako by mi objektív kamery priblížil ich tváre a ja som mohol rozoznať ich črty. Videl som ich agóniu, ich bolesť a frustráciu. A niektorí z nich začali volať moje meno a hovorili mi: Ronny, nechoď sem, odtiaľ to nie je nejaká cesta von, nejaký únik. Ak sa sem dostaneš, už sa nikdy nevrátiš von. Hľadel som na známe tváre. Bol tam muž, ktorý zomrel pri pokuse o vlúpanie, keď ho postrelili a vykrvácal na chodníku. Videl som tváre dvoch chlapíkov, ktorí zomreli, keď opití nabúrali s autom. Videl som ďalších, ktorí si kedysi urobili narkomanskú party a zomreli na predávkovanie. Videl som ich agóniu a bolesť. Ale verím, že najbolestivejšia skúsenosť týchto ľudí bola osamotenosť. Depresia bola preto taká hlboká, lebo neexistovala nejaká nádej, neexistoval nejaký únik. Z toho miesta sa už nikdy nedalo ujsť. Cítil som zápach ako po síre, alebo spálenine po elektrickom zváraní. Ten zápach bol hrozný. Ako hľadím do tej diery, na toto miesto ohňa, kriku a mučenia, zrazu sa všetko zavrie do tmy. Keď otvorím oči, ležím v nemocničnej izbe v Knoxville, Tennessee. Moja žena sedí pri mne. Po celom tele mám množstvo štychov. Ruku sa síce podarilo zachrániť, ale mal som na nej vyše 100 štychov. Pozeral som do tváre mojej ženy, ale vôbec som si neuvedomoval, kde to som, ani som nevnímal nič okolo seba. Jediné, čo som mal pred očami, bolo to, čo som pred chvíľou videl. Mal na tvári veľmi čudný výraz. Vyzeral veľmi vystrašene. Povedal: neviem, čo sa to so mnou dialo, ale bol som na príšernom mieste. Presviečala som ho: celý čas ležíš tu v nemocnici. Ale on vytrvale tvrdil: nie, bol som niekde inde. Vysvetloval: neviem presne, čo to bolo, ale bolo to hrozné miesto.
Stále počujem tie zúfalé výkriky. Stále cítim ten hrozný zápach. Stále si viem predstaviť tú horúčavu. A stále počujem hlasy ľudí, ktorých som roky poznal a ktorí na mňa kričali, aby som sa vrátil späť. Počas tých dní, ktoré nasledovali, som skúšal všetko možné, aby som na toto zabudol. Skúšal som sa opíjať, ale nešlo to. Skúšal som sa nadrogovať, ale nešlo to. Skúšal som všetko možné, len aby som to vyhnal z hlavy, ale nepodarilo sa mi to. Jedného rána, o niekoľko mesiacov neskôr, som prišiel domov, kde ma čakala žena. V noci som sa pokúšal opiť sa, ale nešlo to. Keď som vstúpil do domu a išiel do spálne, svetlo tam ešte svietilo, na posteli sedela moja žena a v lone mala položenú veľkú otvorenú knihu. Pozrela na mňa, jej tvár doslova žiarila a povedala: Ronny, dnes v noci som prijala Pána Ježiša Krista ako svojho spasiteľa. Nemusela mi veľa rozprávať. Naše životy boli naplnené agóniou. Ona vyrastala v Chicagu, jej otec bol pravidelným návštevníkom barov v južnej časti mesta a ona sama nevedela vôbec nič o Bohu, cirkvi alebo náboženstve. Jej tvár bola poznačená bolesťou a modrinami, ktoré jej zostali ako následok môjho hrubého správania sa, násilia, alkoholizmu a užívania drog. Boli časy, kedy som zmizol na mesiace a ona s deťmi netušila, kam som išiel. Teraz jej tvár vyzerala inak. Modriny úplne zmizli a úsmev nahradil žiaľ a agóniu. Pozerala na mňa a povedala: Ježiš ma dnes v noci zachránil. Išiel by si so mnou vypočuť si niečo o tom človeku nazývanom Ježiš? Na pár sekúnd som sa zamyslel. Už som skúsil v živote všetko iné a nič mi nefungovalo. K ľuďom, ktorých mám najradšej, moju ženu a moje deti, sa správam otrasne. A tak som súhlasil, že s ňou pôjdem. O pár týždňov neskôr, v nedeľu ráno, sedel som v miestnosti úplne vzadu, o Biblii som nevedel vôbec nič. Nevedel som, ako sa mám v cirkvi správať, keď sa ten muž postavil k pultu a začal čítať z Biblie, z Evanielia Jána. A začal práve týmito slovami: Hľa, baránok Boží, ktorý odníma hriech sveta. Keď povedal baránok, zaujal tým moju pozornosť. Nijaká iná časť Biblie by ma neoslovila, ale keď spomenul baránka, získal pozornosť tohto hriešníka so srdcom tvrdým ako kameň. Dôvodom bolo to, že keď som mal 9 rokov a vyrastal som ako veľmi chudobné dieťa v horách východného Tennessee, u otca, ktorý poznal len hnev, bitie a alkohol, tak naša susedka mi darovala maličkého baránka. Každý týždeň som musel ísť 2 kilometre, aby som sa dostal do školského autobusu. Keď som raz prechádzal cez jej dvor, zastavila ma a povedala: Synu, mám pre teba dnes dar. A ukázala mi maličkého baránka. Zobral som ho domov a stal sa mi priateľom. Jediným priateľom, ktorého som kedy mal. Boli sme takí dobrí priatelia, že ma po celý čas všade nasledoval a čakával ma, keď som vystúpil z autobusu a vracal sa cez lesy a polia domov. Keď som sa jeden večer vracal, môj baránok ma nečakal. A počul som otca, ako vykrikuje a nadáva. Keď som sa dostal k nemu, videl som, že na nejakom starom type auta vymieňa práve pneumatiky. Snažil som sa prejsť pomimo, lebo som nechcel, aby mi nadával, a tak som sa rozhodol obísť ho. Keď som sa dostal na druhú stranu auta, pozrel som dole a tam ležal môj baránok. Bielu vlnu mal zaliatu krvou a v tele mal zapichnutý veľký automobilový kľúč. Baránok sa predtým motal zvedavo okolo a môj otec v opileckom návale zlosti vrazil to, čo mal práve po ruke, do jeho tela. Keď som videl môjho baránka,
môjho jediného priateľa mŕtvého. Začal som kričať ako 9-ročné dieťa. Bežal som do lesa volajúc: On zabil môjho baránka! On zabil môjho baránka! A v 9 rokoch nenávisť a násilie vnikli do môjho života a úplne ho ovládli. Od tohto okamžiku už som nikdy nebol ten istý človek. Keď ten pastor spomenul baránka, hneď ma zaujal. Potom povedal: Ježiš Kristus je Boží baránok, ktorý zomrel a vylial svoju krv, aby hocikto, kto chce, mohol mať nový začiatok. Bolo mu odpustené a mohol začať odznova. Po týchto slovách som sa postavil, aby som odišiel z miestnosti, lebo som si povedal: nikto ma nesmie vidieť plakať. Neplakal som od 9 rokov, nebojím sa nejakého stvorenia na celej zemi a nikto ma neuvidí plakať. Vstal som, že odídem, ale zrazu som sa otočil a začal kráčať do prednej časti miestnosti. Pomodlil som sa zvláštnu modlitbu. Povedal som Bohu: Bože, ak existuješ, Ježiš, ak naozaj si Boží baránok, prosím ťa, zabij ma, alebo ma uzdrav. Už viac nechcem žiť. Som na nič manžel, som na nič otec, nič vo mne nie je dobré. V okamžiku, ako som to povedal, bolo to, ako by temnota zmizla z môjho života. Vyhrkli mi slzy a prvý raz od mojich 9 rokov mi slzy začali tiecť po tvári. V tom okamžiku pocit viny zmizol z môjho života. Násilie, hnev a nenávisť zmizli z môjho života. A Ježiš Kristus sa stal vtedy pánom a záchrancom môjho života. Nevedel som, čo sa bude diať od tej chvíle ďalej. Ale Boh uzdravil moju myseľ, moje spomienky a bol som okamžite oslobodený od drogovej a alkoholovej závislosti. Zároveň mi tam bolo jasné, že musím ľuďom rozprávať to, čo som zažil. Môj život bol zachránený len preto, aby som ľuďom hovoril o mieste, ktoré som videl, a o nádeji v Ježišovi Kristovi, ktorý zachránil ľudstvo od tohto strašného osudu. Som tu opäť a s otázkou: je peklo len pre zlých, alebo aj pre dobrých ľudí? Ale predtým si povieme o tzv. OBI a NDI zážitkoch. Klinická smrť znamená to, že srdce aj dýchanie zastane a my ich musíme naštartovať späť. Títo ľudia sa vrátia zo smrti do života. Je to možné dovtedy, kým nenastane biologická smrť, keď odumrie mozog. NDE, skúsenosť blízkosti smrti, a OBE, mimotelový zážitok, sú niečo iné. Skúsenosť blízkosti smrti je to, keď namierim na vás zbraň a chcem vaše peniaze. Možno sa vydesíte až k smrti, ale stále žijete. Takýto zážitok majú aj mnohí ľudia, čo prežili ťažkú autohaváriu a takmer zomreli. Boli blízko, ale srdce ani dýchanie nezastali. Mnohé knihy však miešajú zážitky NDE a OBE s príbehmi ľudí, ktorí naozaj prežili klinickú smrť. My tu skúmame len príbehy ľudí, ktorí skutočne zomreli a vrátili sa späť. OBE, mimotelový zážitok, znamená dostať dušu z tela bez zomretia. Ide o to, aký je to pocit byť mŕtvý bez toho, že zomriete. Vypôsobí to napríklad hlboká hypnóza, robia to gurúovia v Indii cez meditačné techniky a mantry. Dá sa to dosiahnuť chemickou hypnózou alebo rôznymi okultnými praktikami alebo využitím tzv. Hadej sily kundalíny, ktorá sa koncentruje v dolnej časti chrbtice a pomocou energetických centier tzv. Čakier. Tento druh energie využíva aj akupunktúra. Existujú rozličné metódy, ako sa dostať von z tela, aby ste mohli okúsiť život mimo tela, keď sa duch oddeli od tela, a takýmto spôsobom definuje smrť aj Biblia. My tu budeme hovoriť o trvalom oddelení, nie o takom, ktoré si dokáže človek vypôsobiť sám.
Takže dnes tu neskúmame žiadne prípady NDE alebo OBE, ale len prípady skutočnej klinickej smrti. Do tejto kategórie patrí väčšina pravých skúseností po smrti. Jedného takéhoto človeka vám dnes predstavíme. Volá sa Charles McCaig a tento 57-ročný poštár mal problémy s bolestiami v oblasti hrudníka. Zobrali sme ho na vyšetrenie a postavili ho na bežiaci pás, až sa táto bolesť objavila znova. Bol pripojený na EKG a to začalo ukazovať divné hodnoty. Vedeli sme, že má bolesti, ale než sme mohli zastaviť prístroj, pán Cake zrazu padol mŕtvy. Toto sa stáva veľmi, veľmi zriedka, takže sa nemusíte obávať EKG záťažového testu. Keď sa zrútil na zem, začal sa zmietať v krčoch ako väčšina ľudí tesne po smrti, keď srdce nedostáva krv do mozgu. Oči sa mu obrátili stĺpkom, zmodral a prestal dýchať. Sestrička začala s umelým dýchaním a ja s externou masážou srdca. Divná situácia nastala, keď som zastavil masáž, aby som pripojil kardiostimulátor. Keď som sa prebral, doktor povedal, že vlasy mi doslova stáli dúbkom a oči som mal vytreštené. Bol som vystrašený na smrť, naplnený hrôzou. Môj život by ste označili ako normálny. Dosť som navštevoval party, ale nič zlého sme tam nerobili. Keď som bol malý, chodieval som do kostola, lebo moji rodičia mi často hovorili, poď, ideme do kostola. Vôbec som si však neuvedomoval, čo znamená byť v cirkvi alebo prijať Krista, až do dňa, keď sa mi toto prihodilo. Keď som raz ráno pracoval, musel som odísť na kliniku v našom meste. Tam som chcel lekárovi povedať, že si myslím, že som asi práve dostal infarkt. Nakoniec som to nepovedal nikomu a tak ma poslali na kliniku, kde pracoval doktor Rawlings. Vyšetrovali ma tam 3 alebo 4 dní a potom ma dali na záťažový test. Počas testu si pamätám, ako som personálu povedal, že asi umieram, a že chcem zísť dole z pásu. A to je tá posledná vec, ktorú si vôbec pamätám. Keď som sa prebral, doktor Rawlings mi dával masáž srdca a spýtal sa ma, čo sa so mnou deje, lebo som vyzeral veľmi zdesený. Povedal som, bol som v pekle a potrebujem pomoc. Odpovedal, peklo si nechajte pre seba, ja som doktor a pokúšam sa zachrániť vám život. Na peklo potrebujete farára. Pokračoval v masáži a druhou rukou sa pokúšal zaviesť kardiostimulátor. Začal som upadať znovu do tmy a tak pokračoval v masáži, aby ma dostal späť. Pozoroval som, čo sa deje. Niektorí to popisujú, ako by lietali vo vzduchu pod stropom. Bol som nad všetkými a díval sa na to, čo robia. Stále som nariekal, prosím, pomôžte mi, nechcem sa vrátiť do pekla. Sestrička povedala doktorovi, musíte mu pomôcť. Doktor povedal, opakujte túto modlitbu po mne. Verím, že Ježiš Kristus je Syn Boží. Ježiš, zachráň moju dušu. Zachovaj ma nažive, aby som mohol žiť s tebou navždy. A keď zomriem, prosím, zachráň ma od pekla. Po tomto, keď som viackrát odišiel z tela, moje zážitky boli už len príjemné. Videl som svoju nevlastnú mamu, aj svoju mamu. Mama mi zomrela, keď som mal asi 5 mesiacov. Nikdy som nevidel jej fotku, ale aj tak som ju ihneď dokázal spoznať. Moja nevlastná mama zomrela asi pred 10 rokmi. Obe tam stáli spolu, ale ja som s nimi nemal vôbec žiadny kontakt. Jediné, na čo si pamätám, bolo to, že vystierali ruky smerom ku mne. Neskôr som si spomenul, že som si všimol niečo, o čom som vždy počul, ale teraz som si to overil. Doktor Rawlings sa ma spýtal, čo tým mienim. Odpovedal som, vždy som počul, že si nemôžeš zobrať peniaze so sebou a keď som si obzeral mami, nemali vrecka. Viem, že to znie bláznivo, ale chcel som si zapamätať všetko, čo som videl. Určite som vedel, že sa vrátim, aby som to vyrozprával. Po stretnutí s nimi nasledoval ďalší zážitok. Kráčal som po cestičke, ktorá bola olemovaná farbami, veľmi žiarivými farbami. Aj keď sa príliš nevyznám v umení, ale nikto, ani Rembrandt by nedokázal nakresliť takéto farby. Boli tak žiarivé. Obklopilo ma žiarivé svetlo
A dodnes verím, že to bol Duch Svätý, ktorý ma obklopil a staral sa o mňa. Nikdy v živote som sa necítil tak dobre a tak bezpečne. Keď sa toto všetko skončilo, až potom som si uvedomil, čo sa stalo. Bolo to dvojité obrátenie. Táto krátka modlitba obrátila k Bohu nielen toho ateistu, ktorý zomieral na podlahe, ale aj mňa, toho ateistického doktora, ktorý ho oživoval. To je jediný dôvod, prečo tu teraz pred vami stojím, aby som vám povedal, že život po smrti existuje, ale nie je vždy dobrý. Po tom, čo ste videli, je väčšine z vás jasný rozdiel medzi zamdletím, klinickou smrťou a biologickou smrťou. Vezmime si príklad Charlesa McCaiga. Stál na bežiacom páse a ja som vedel, že je v klinickej smrti. Tváril sa veľmi vystrašene, chcel sa niečo spýtať a vyjavene na mňa hľadel. Ako kráčal na páse, zbadal som, že jeho srdce a dýchanie zastali a on pritom ešte nejakú chvíľu kráčal a hovoril so mnou, až kým nedostatok krvi v mozgu spôsobil, že padol mŕtvy. Bol mŕtvy a ani o tom nevedel. Mal som mu to povedať. Čo sa s ním dialo potom? I hneď sme začali s resuscitáciou, to jest s masážou srdca a umelým dýchaním. Podarilo sa nám rozbehnúť srdce, obnoviť dýchanie a pacient ožil. Toto bol prípad klinickej smrti. Biologická smrť by nastala, ak by uplynul časový interval približne 4 až 6 minút potom, ako zastalo srdce, nedodávalo by viac kyslík do mozgu a po zastavení dýchania. Mozgové bunky, ktoré sú najcitlivejšie z celého tela, by začali odumierať a nastala by smrteľná strnulosť, telo stúhne ako doska. Tu by už pomohlo jedine vzkriesenie, ktoré dokáže urobiť len Boh. My môžeme urobiť len resuscitáciu. To je nám povolené. Ďalej vám ukážeme prípad doktora Whitakera, ktorý bol v čase nášho príbehu ateistom a s Bohom nemal vôbec nič dočinenia. Prihodilo sa mu však niečo, čo zmenilo jeho život. Pozývame vás, aby ste to teraz spolu s ním mohli prežiť. Mal som vtedy veľa priateľov v zábavnom priemysle. Medzi nimi bol napríklad aj Ringo Starr a mnohí ďalší. Práve natáčali pre televíziu na západnom pobreží USA a jeden z nich mi zavolal a spýtal sa ma, či nechcem prísť. Povedal som mu, že prídem veľmi rád, lebo som vedel, že tam bude veľa chlastu a zábavy. A pokým oni natáčali, ja som si to tam užíval. Potom, čo som tam strávil 3 alebo 4 dni, som ochorel. Ochorel znamená, že som cítil prudkú bolesť v bruchu a preto som odletel do Oklahoma City. Tam som zavolal môjmu priateľovi senátorovi a požiadal som ho, aby pre mňa poslal auto. Poslal mi auto a zaviezli ma domov. Tam som sa prihlásil na vyšetrenie vo Watleyho nemocnici v Texakene. Bolo to vo februári roku 75. Keď ma vyšetrili, tak zistili, že chemické zložky v mojom tele boli tak mimo normálnych hodnôt, že mi museli dávať umelú výživu, aby ma dali dokopy. V čase, keď sa to stalo, som bol ateistom. Nie hociakým, ale veľmi zatvrdilým ateistom a žil som len pre seba. Po operácii ma dali na jednotku intenzívnej starostlivosti a keď som sa prebral, bol som pripojený na respirátor, ktorý dýchal namiesto mňa. Nebol som vôbec schopný rozprávať a ležal som tam v kóme. Ale počul som nemocničný personál hovoriť o tom, aký som chorý, ako zomriem a že sa už nikdy nedostanem z nemocnice. Po 3 dňoch som už dokázal dýchať sám. Pamätám si, ako mi doktor Duncan, chirurg, ktorý ma operoval, povedal: Don, ak máš niečo, čo treba dať do poriadku, ak je niečo, čo musíš podpísať, urob to čo najskôr, lebo nie sme si istí. Nie sme si istí, koľko času ešte máš. Vedel som, že to, čo mám, je ťažká forma akútnej hemoragickej nekrotickej pankreatitídy. S touto chorobou neprežijete. Dá sa žiť s pankreatitídou, môžete žiť dokonca aj s akútnou pankreatitídou, ale nie s takou chorobou, akú som mal ja. Doktor povedal mojim 2 synom, že do rána budem mŕtvy. Neočakávali, že by som to prežil. A tak tam ležím ako človek, ktorý sa otvorene hlási k ateizmu. Hlásiť sa k ateizmu znamenalo, že som neveril v Boha.
Veril som v energiu vesmíru, lebo som ju videl. Stretol som sa so životom aj so smrťou, lebo ako lekár som sa pohyboval medzi nimi. Veril som v niečo. Ale prosím vás, nehovorte mi o Bohu. A najmä mi nehovorte o nejakom vzkriesení a narodení z panny a o podobných nezmysloch, lebo ja som vedec, výskumník, mám z toho doktorát. A väčšina ľudí z oblasti vedeckého výskumu neverí v Boha. Oni neveria v nejakú zvrchovanú bytosť. Teraz už síce začínajú veriť, že vesmír je starostlivo usporiadaný, lebo čím viac ho spoznávame, tým viac ten poriadok vnímame. Ale ja som bol ateistom. Je veľmi ľahké byť ateistom, keď ste úspešní a keď ste sa dokázali vypracovať z ničoho na jedného z najvplyvnejších ľudí v tej časti krajiny, kde žijete. Na jedného z politicky najmocnejších ľudí v štáte Oklahoma. Je veľmi ľahké byť ateistom, keď sa vám toto všetko podarilo. Môžete kľudne odpočívať a hovoriť: ja Boha nepotrebujem. Čo je to Boh? Je však veľmi ťažké byť ateistom, keď už ležíte na smrteľnej posteli, pretože vtedy začnete uvažovať. Čo ak títo ľudia majú naozaj pravdu? Viete, existoval jeden človek, volal sa Ron Short, ktorý stál medzi mnou a bránami pekla. Jeden človek, ktorý mi ešte predtým, než som ochorel, 5 rokov rozprával o Ježišovej láske. Jeden človek. Hovorievali sme spolu a mal som ho naozaj rád, pretože vždy urobil to, čo slúbil, že urobí. Bol jediným človekom, ktorého som počul verejne hovoriť o tom, že je kresťan a ktorý zároveň aj žil podľa toho, o čom rozprával. Naozaj som si ho vážil. Síce som neveril tomu, čo hovoril, ale vážil som si ho. Ale keď som ležal na smrteľnej posteli a vedel som, že onedlho zomriem, hádajte, na koho som myslel. Premýšľal som, čo ak má Ron pravdu? Čo ak naozaj existuje nebo a peklo? A ihneď potom táto najnaliehavejšia otázka naplnila moju myseľ. Ako môžem byť spasený? Čo to je spasený? Čo to je spasený? Ako môžem byť spasený? Preto som dal poslať pre Rona. Chcel som, aby prišiel a aby urobil všetko, čo bolo treba. Nemal som ani potuchy, čo má so mnou spoločné nejaký človek, ktorý pred 2000 rokmi v Izraeli visel na dreve. Ale vedel som, že má niečo, čo ja musím mať. V tú noc som poslal pre Rona, ale Ron nebol doma, lebo odišiel do Alabamy. Tak som požiadal známych, aby ho zavolali ku mne. Tá noc bola najdlhšou nocou, akú som kedy v živote zažil. Či už predtým, alebo potom. V tú noc, ako som ležal v posteli, začal som strácať vedomie a začal som odchádzať. A ako som odchádzal, začal som zostupovať dole. Bola tam temnota. Bola tam taká strašná tma. Bol to pocit, ako by tá najtemnejšia temnota prenikla do vášho najhlbšieho vnútra. Môžem určite povedať, že som opustil svoje telo, pretože si presne pamätám, ako som sa do neho opäť vrátil. Neviem, kam som sa dostal mimo svojho tela. Sú ľudia, ktorí hovoria o svetle, sú ľudia, ktorí hovoria o vznášaní sa nahor, sú ľudia, ktorí hovoria o teple alebo o láske. Ja som necítil nič také, nič takéto. Vnímal som len nevýslovnú hrôzu. Nevýslovnú hrôzu. Pretože som vedel, že ak dokončím túto cestu, ak padnem až dole, už sa nikdy nevrátim späť. V mojom najhlbšom vnútri som to jednoducho vedel. A tak som zápasil celú noc. Neskôr mi povedali, že som nielen zvliekol plachtu z madracu, ale stiahol som celý matrac na seba, lebo som musel vydržať. Musel som počkať, až kým sem nepríde Ron. Čokoľvek mal urobiť, musel som dovtedy vydržať. Ale opäť, ako som opúšťal svoje telo, klesal som dole do hlbokej temnej hrôzy. Začala mi chladnúť pokožka. Nebol to taký druh chladu, ako keď vyjdete von do zimy.
Nie, toto bol mrazivý závan, prenikajúci do špiku kostí mojich nôh a vnímal som, ako postupuje hore do celého tela. A znovu som opustil svoje telo a bol som v tej temnote, v tom prázdne. Pamätám si jeden návrat späť do tela, pretože keď som doň vošiel, bolo to takéto. Presne takéto. Cítil som úder v tele, moje fyzické telo zadunelo, keď som doň vošiel späť. Verte mi, je to ten najstrašnejší, najdesivejší zážitok, aký som kedy zažil. Zápasil som celú noc a nasledujúce ráno medzi 9:30 a 10:00 prišiel Ron. Vošiel a povedal: Doktor Whittaker, aké šance vám dávajú? Povedal som: Ron, hovoria, že nemám žiadnu. On na to: teraz je ten správny čas. Súhlasil som, máte pravdu. Predtým som ho preklínal, plúval som naň, ale teraz nastal ten správny okamih, lebo som musel mať všetko to, čo mal on, pretože na zemi mi už zostávalo len málo času a netušil som, kedy sa vyberiem na ďalší výlet a dôjdem až do konca. Vtedy ma Ron jednoducho previedol modlitbou hriešníka. Nemal som ani tušenia, čo je to za modlitba, ale dôveroval som Ronovi. Viedol ma v tom, čo sa mám modliť a povedal mi, že Ježiš zomrel za moje hriechy a že zomrel aj za hriechy celého sveta. Síce som tomu celkom nerozumel, ale ukázal mi v Božom slove, kde je to napísané. Musíte pochopiť, že ja som človek kníh. Veľkú časť svojho života, 25 alebo 26 rokov som strávil v knihách. Vo všetkých možných druhoch vedeckých kníh. Mám akademické vzdelanie z chémie a rôzne iné druhy vzdelania, až po doktora medicíny. Mnohostranné vzdelanie. A tak mi rozprával a ja som mu uveril, lebo je to napísané v tej knihe. Bola to pre mňa nová kniha a nazývala sa Biblia. A tak som nechal Rona, aby ma viedol v modlitbe hriešníka a opakoval som ju po ňom. Môžem vám povedať jednu vec. Zrazu na mňa zostúpil taký pokoj, aký som nikdy predtým nepoznal. Ron mi ukázal takéto miesto v Biblii. Tieto znamenia budú nasledovať tých, ktorí uveria. Budú klásť ruky na nemocných a tí sa uzdravia. Dnes chodím po tejto planéte a neužívam žiadny inzulín, žiadne enzymy, jem hocičo, na čo mám chuť. A každý deň Boh produkuje v mojom tele tie správne látky na to, aby som žil bez užívania akýchkoľvek liekov. Keď vidíte, ako sa slepé oči otvoria, vidíte chromých chodiť, malomocenstvo zmiznúť, keď to vidíte na vlastné oči, keď toto vidíte, nemusíte mať doktorát z jadrovej fyziky, aby ste zistili, že Biblia je pravdivá. Ako je to možné, že ľudia majú tak rozličné zážitky s peklom? Biblia nehovorí vždy len o ohni, ale spomína tiež vyhnanstvo, oddelenie od Boha, totálna temnota a zožieranie červami, ktoré nikdy nezomierajú. Väčšinou sú to však plamene. Existujú aj niektorí ľudia, ktorí si to miesto nevedia vizuálne predstaviť. Napríklad doktor Whittaker. Aj to, že niekto vidí anjela svetla, môže byť niekedy klamlivé. Napríklad Biblia spomína, že dokonca sám Satan sa dokáže premeniť na anjela svetla a podviesť mnohých. Aké svetlo ľudia videli na konci tunela, najmä ak sa jednalo o niekoho, kto vedel, že si nezaslúži dostať sa do neba. Takéto prípady sa vyskytujú. Ku podivu na opačnej strane sa nič také nedeje. Tí, čo sa ocitli v pekle, presne vedeli, kam patria. Bez vypytovania presne vedeli, prečo sú tam. Ježiš sám o tomto hovorí v Matúšovom evanjeliu. Ak Satan vyháňa Satana, ako obstojí jeho kráľovstvo? V tomto prípade to znamená, že Satan neukáže ľuďom realitu pekla, pretože by to pracovalo proti jeho kráľovstvu a jeho klamstvám. Nie, to nie je možné. Ale ako anjel svetla dokáže podviesť mnohých. Ale bez ohľadu na to, akú časť pekla tí ľudia zakúsili, či už to bola totálna temnota alebo oheň, na žiadne z týchto miest sa už nikdy nechcú vrátiť. Ježiš im povedal: Ja som cesta, pravda a život.
Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie cezo mňa. Biblia, Evanjelium Jána. Náhodný prieskum ukázal, že mnohí ľudia neveria v ozajstné nebo a peklo. Mnohí z tých, ktorí veria v ich existenciu, majú rozdielne názory na to, ako sa človek dostane na jedno alebo druhé miesto. Neverím, že existuje peklo, ale verím v existenciu neba. Musí existovať niečo viac, než len naše krátke bytie na tejto zemi. Musí byť niečo, čo nasleduje za tým. Verím, že každý zaplatí za to, čo robil v živote. Ale neverím tak celkom tomu, čo Biblia hovorí o pekle ako o mieste ohnivých plameňov. Verím, že existuje nebo. Určite je nejaké nebo. Nie som si už taká istá o pekle. Ako ho vysvetlíte? Avšak nebo, áno, určite existuje. Nemyslím si, že je nevyhnutne potrebné chodiť do kostola, aby ste sa dostali do neba, alebo že musíte veriť Biblii. Jednoducho žite dobrým životom. Peklo je vyhradené pre zopár naozaj zlých ľudí. Snaď pre niekoho, kto zámerne niekoho zavraždí. Vražda je asi jediná vec, ja by som si myslel, za ktorú budete pikať v pekle. Nie som si naozaj istá, čo vás dostane do pekla, alebo ako sa dostať do neba. Skutočne to neviem. Myslím, že neexistuje nejaké nebo alebo peklo, iba posmrtný život. Neviem presne, aké to bude. Moja dcéra sa hlási k ateizmu, ale niekde v hĺbke mysli má predstavu o tom, čo očakáva potom, keď tento život skončí. A pre mňa toto je všetko, čo je treba. Nepotrebujem k tomu Boha. Ja verím svojim vlastným spôsobom viery, ktorá je viac menej metafyzickou vierou. Verím, že čokoľvek vnímate na zemi, aký máte pohľad na nebo, aké to tam bude, tak to je vaša osobná predstava a presne takýmto sa to stane, keď zomriete. Takže ak veríte, že je vo vás božský zdroj a že ste v svojej podstate dobrým človekom a ste šťastným človekom, tak to je to, čo sa vám stane po vašej smrti. Ale neverím, že budete potrestaní a pôjdete na ohnivé miesto, ak ste nežili svoj život tak, ako si organizované náboženstvá myslia, že ste mali. Mnohí ľudia sa pokúšajú zriediť posolstvo pekla a neba, keď hovoria, že žiadne z týchto miest neexistuje. Tak teda jedzme, píme a buďme šťastní. Ak sa nebudeme nikomu zodpovedať, neexistuje nejaký hriech. A ak neexistuje hriech, Kristus zomrel zbytočne. Ak Kristus zomrel zbytočne, na čo nám je Boh? Toto je nová filozofia náboženského hnutia New Age, ktoré tvrdí, že peklo neexistuje. Väčšina ľudí dúfa v to, že takéto miesto neexistuje. Sú ľudia, ktorí chodia do nemocníc, aby navštívili našich blízkych s posolstvom New Age, ktoré je presným opakom toho, o čom tu hovoríme. Je to tzv. NDE náboženstvo. Viera ľudí, ktorí mali skúsenosť blízkosti smrti. Pozri, ja som bol v nebi, hovoria pacientovi, ktorý zomiera. Videl som svetlo a vrátil som sa. Všetko je fajn. Neexistuje žiadne skladanie účtov ani nejaké peklo. Nebeské brány sú doširoka otvorené pre všetkých, čo zomrú. Pozri na mňa, ja som ateista a som tu. Nemusíš mať starosti. Smrti sa vôbec nemusíš báť. Ja tu zostanem s tebou. Tvoja rodina sa príliš bojí na to, aby tu bola pri tebe, keď zomieraš, ale ja nie. Dovol mi držať ťa za ruku a rozprávať ti o tých úžasných veciach, ktoré ťa tam očakávajú. O tom nádhernom svetle na konci tunela, kde nie je nejaká starosť, ani prehra. Len výhra. Si prijatý taký, aký si. Neexistuje žiadne nebo ani peklo. Je tu len večnosť pre všetkých. Toto je filozofia hnutia New Age, zvaná viera Omega, podľa ktorej sa každý dostane do neba. V poslednom období títo ľudia prichádzajú do nemocníc a utešujú tým zomierajúcich, lebo kresťania túto službu zanedbávajú. Služba umierajúcim je celkovo najviac zanedbávanou službou. Nikto to nechce robiť, lebo všetci sa boja umierajúceho pacienta. Ale ten zomierajúci človek chce vedieť, aké je vlastne zomieranie. Bolí to? Existuje život po smrti? Existuje nebo a peklo? Ako si môžem byť istý, že sa dostanem do neba? A vy im môžete povedať, že je to nezaslúžený dar od Boha a ako ho môžu dostať.
Teraz vám chceme predstaviť Howarda Storma. Tento profesor literatúry a umenia navštívil so svojimi študentami Paríž, kde mu náhle praskla žalúdočná stena a vred, zapálila sa mu pobrušnica, nasledoval šok, náhla smrť, klinická smrť, resuscitácia a skúsenosť pekla. Ako 38-ročný vysokoškolský profesor, ktorý vyučuje o umení, som so skupinou študentov a mojou manželkou cestoval po Európe. Cestovali sme už 3 týždne a toto bol predposledný deň nášho pobytu. Keď sme boli v Paríži, o 11. hodine dopoludnia mi náhle praskla žalúdočná stena. Keď sa to stalo, pocítil som najprenikavejšiu bolesť, akú som kedy v živote zažil. Táto bolesť ma zrazila k zemi. Zvíjal som sa na zemi, reval som, kopal som okolo seba, stonal som a hulákal. A tak moja žena zavolala na recepciu a odtiaľ privolali rýchlu zdravotnú pomoc. Keď prišiel doktor, naložili ma do sanitky, lebo im bolo jasné, čo sa mi stalo. Sanitka ma previezla do mestskej všeobecnej nemocnice vzdialenej asi 12 kilometrov, kde ma dali na jednotku intenzívnej starostlivosti. Tam ma vyšetrili ďalší 2 doktori, ktorým bolo hneď jasné, o čo ide, a preto ma previezli na chirurgické oddelenie, ktoré bolo o pár blokov ďalej. Pretože tam práve nebol žiadny chirurg, ktorý by operoval, len ma tam odložili. Tak som tam ležal možno 8 až 10 hodín bez akýchkoľvek liekov a vyšetrení. Vôbec nikto si ma nevšímal a ja som čakal, kedy príde nejaký chirurg a urobí mi túto životne dôležitú operáciu. Bolo asi 8:30 večer, keď prišla sestra a povedala, že im je to veľmi ľúto, ale nemôžu dnes zohnať žiadneho chirurga a že ho zoženú zajtra. Keď to povedala, uvedomil som si, že je po všetkom. Vedel som, že toto je môj koniec. Jediné, čo ma držalo pri živote, bolo to, že som nechcel zomrieť. Zomieranie ma desilo na smrť, pretože vtedy som bol ateistom, neveriaci, človek, ktorý žije len pre potešenie z prítomnosti, a umieranie bola tá najhoršia, okrem bolesti, ktorú som cítil, tá najhoršia vec, čo sa mi mohla prihodiť, lebo znamenala koniec života a potom už nebude nič. Ale keď mi to oznámila, tak predstava, že v takejto bolesti musím vydržať ešte minúty, hodiny, bola neznesiteľná a vzdal som to. Pevne som sa držal nádeje, že zoženú doktora, vezmu ma na sálu, otvoria ma a vyriešia môj problém. Ale keď mi povedali, že ho nemôžu zohnať, povedal som žene, je čas rozlúčiť sa, lebo o chvíľu zomriem. Postavila sa, objala ma, ja som ležal v posteli, povedala mi, ako veľmi ma ľúbi, a ja som jej povedal, ako ju veľmi ľúbim, a bolo to veľmi smutné. Dali sme si posledné s Bohom, povedali sme si ešte veci, ktoré si poviete, keď ste 20 rokov zosobášení. Nemôžem o tom už hovoriť, lebo by som sa rozplakal. Potom sa posadila, lebo vedela, že nastal koniec. A ja som to vedel tiež. Bolo veľmi ťažké hľadieť na ňu, ako plače. Preto som zavrel oči a nechal som všetko tak a upadol do bezvedomia. Bol som v bezvedomí len veľmi krátko, možno niekoľko minút. A zrazu som bol pri vedomí. Otvoril som oči a keď som sa rozhliadol, stál som vedľa svojej postele. Presne som vedel, kde sa nachádzam a čo sa doteraz stalo. Mysel som mal dokonale jasnú. Cítil som sa živší a skutočnejší, než kedykoľvek predtým v živote. Ľudia sa pýtajú, bol si duchom? Naopak, bol som veľmi, veľmi živý. Keď som si obzeral izbu, všimol som si, že niečo je na posteli pod plachtou, nejaké telo. Nahol som sa cez posteľ, lebo hlava bola otočená na druhú stranu, pozrel som do tváre a vyzeral ako moja. To nie je možné, veď tu stojím živý a cítim sa dobre. Nie dobre, ale výborne. Tak som sa pokúsil hovoriť so ženou. Počuješ ma?
počuješ ma? To nie som ja. Čo sa to tu deje? Ale ona ma nepočula ani nevidela. Myslel som si, že ma naschvál ignoruje a kvôli tomu som sa na ňu veľmi nahneval. Veď si ma vôbec nevšímala. A tak na ňu kričím a hulákam. Čo sa to tu deje? Čo tu robí to telo, ktoré vyzerá ako ja? Ako sa dostalo do postele? Začal som mať podozrenie, že telo v posteli som asi ja, ale nechcel som o tom premýšľať, lebo to bola hrozná predstava. A tak som bol viac a viac rozčúlený, lebo všetko to bolo príliš bláznivé. Toto nemôže byť pravda, veď je to nemožné. Mám na sebe nemocničný plášť a všetko vyzerá veľmi reálne. A zrazu počujem nejakých ľudí, ktorí ma zvonku volajú veľmi jemným, láskavým hlasom. Havard, musíš ísť teraz s nami? Poď rýchlo, vyjdi von. A tak som išiel k východu z miestnosti. Na chodbe boli nejakí ľudia. Chodba bola zatuchnutá, ani svetlá, ani tmavá, jednoducho šedivá. Stáli tam nejakí šedivo oblečení ľudia a to, čo mali na sebe oblečené, mohli byť uniformy nemocničných zamestnancov. Spýtal som sa, či ich poslali lekári, aby ma zobrali na operačný sál. Hovoril som im, že som vážne chorý, musím byť operovaný, inak by som mohol zomrieť, že som mal byť operovaný už pred 8 hodinami a všetko som vysvetlil. Odpovedali, vieme, chápeme vás. Havard, poď rýchlo, poď s nami. Už na teba čakáme. Opustil som izbu, ktorá bola čistá a jasná, a vstúpil do chodby, ktorá bola zatuchnutá a zahmlená. Nasledoval som tých ľudí a išli sme veľmi dlho. Čas tam však neexistuje, takže keď hovorím, že to trvalo dlho, je to len predstava, lebo na tom mieste neexistoval čas. Ale keby som to putovanie chcel k niečomu pripodobniť, musel by som ísť z Nashville do Louisville asi 300 kilometrov, tak dlho sa to zdalo. Ako sme spolu kráčali, obkolesili ma, postrkovali ma a bola tam stále väčšia a väčšia tma. Začali sa voči mne správať veľmi nepriateľsky. Na začiatku boli veľmi sladkí, aby ma nalákali ísť s nimi. Ale neskôr, keď sme sa dostali ďalej, začali na mňa hulákať. Pohni sa, nezdržuj, drž hubu, prestan sa už vypytovať. Boli veľmi protivní. A tak vchádzame do úplnej temnoty a ja som hrôzou celkom bez seba. Títo ľudia sú veľmi nepriateľskí a ja vôbec neviem, kde to vlastne som. Povedal som, už s vami nejdem ďalej. Odpovedali mi, už si takmer tam. Začali sme sa biť a ja som sa snažil újsť odtiaľ. Strkali do mňa, šklbali ma a bolo ich teraz veľa. Na začiatku ich bola len malá hrstka, ale teraz v tme ich boli stovky, alebo tisíce, ani neviem koľko. Hrali sa so mnou ako mačka s myšou. Keby chceli, mohli by ma zničiť, ale oni ma nechceli zničiť. To, po čom túžili, bolo spôsobiť mi bolesť. Vyzeralo to, že bolesť, ktorú som tam zažíval, im spôsobovala zvláštne potešenie a veľké uspokojenie. Je pre mňa veľmi ťažké rozprávať, čo mi urobili hneď na začiatku. Ani vám to nepoviem, len trochu. Pretože, ako to povedať, bolo to príliš hnusné. Spočiatku ma trhali zaživa, hrízli, driapali ma nechtami, škriabali ma a šklbali, trhali ma a hrízli. Pokúšal som sa brániť, skúšal som ich odohnať, chcel som od nich ujsť, ale bolo to ako vo včelom úle. Boli ich stovky, všade okolo mňa. Napokon som zostal ležať na zemi, celý dotrhaný. Ubolený som bol všade, vo vnútri, aj zvonka. Ale oveľa ťažšie, než fyzickú bolesť, som niesol emocionálnu bolesť z toho, čo sa mi práve prihodilo. Z toho totálneho poníženia, ktoré som práve zakúsil.
Počul som svoj hlas. Nebol to hlas niekoho iného, ani Boží hlas, ani nič podobné. Bol to môj hlas a počul som ho hovoriť, ale ja som nerozprával. Snáď to bol hlas môjho svedomia. Nie som si tým istý, ale veľmi zreteľne som počul svoj hlas povedať: modli sa k Bohu. Napadlo ma. Aj keby som sa chcel modliť, už som zabudol, ako sa modlí. Uplynulo asi 23 rokov, čo som sa modlil naposledy. Ako to vlastne bolo? Keď som bol dieťa, modlívali sme sa na nedeľnej besiedke a v kostole. Čo sme to hovorievali? Snažil som sa spomenúť si, lebo pre mňa vtedy modlitba znamenala recitovanie niečoho, čo som sa naučil. Myslel som si, že toto je modlitba. Tak som to skúsil. Pán je môjim pastierom, chlieb náš každodenný daj nám dnes, moja vlast je... Počkaj, to nie je modlitba. Keby som kráčal dolinou tieňa smrti, naši predkovia pred mnohými rokmi, všetko sa mi poplietlo a vôbec som si nepamätal, ako sa modliť. Ale ľudia, ktorí boli okolo mňa, vždy, keď som spomenul Boha, tí ľudia, ktorí ma napadli a zbili, vždy, keď som povedal Boh, vyzeralo to, ako by som ich len spomenutím Boha oblial vriacou vodou. Začali revať, jačať, vrieskať, preklínali a rúhali sa Bohu najhorším spôsobom, aký som kedy počul. Zvláštne ešte bolo, že nedokázali pri mne vydržať, keď som hovoril o Bohu. Bolo to pre nich tak bolestivé počúvať o Bohu, že ustupovali a ustupovali dozadu. Vnímal som, že ich môžem vytlačiť preč tým, že budem hovoriť o Bohu. Tak sa pokúšam spomenúť si na modlitby, ale som stále viac zmetený a v hlave mi znie: už som z toho blázon. Ležím tam a zrazu si uvedomím, že všetci odišli a som tam sám. Aj keď som tam vôbec nechcel byť, vyzeralo to, že je to presne to miesto, kam patrím. Jasne som vnímal, že toto si zaslúžim, pretože presne takto som žil. Neviete si predstaviť, akú strašnú bolesť táto predstava pôsobila mojej duši. Tak tam ležím nekonečne dlho a premýšľam o svojom osude. A niekde z hĺbky mojej mysle sa vynára obraz mňa samého. Ako malého dieťaťa, ktoré sedí v nedeľnej besiedke a spieva pieseň o tom, ako ho Ježiš ľúbi. Ježiš ma ľúbi, la la la. Jesus loves me, la la la. Jesus loves me, la la. Keď som si spomenul, ako som to spievaval, v mysli mi znel môj detský hlas, ktorý spieval túto pieseň. O mnoho dôležitejšie však bolo to, že som cítil v srdci, že v mojom živote bolo obdobie, kedy som bol mladý a nevinný, keď som veril v niečo dobré, keď som veril v niečo iné, než v seba samého, keď som veril v niekoho, kto je úplne dobrý, všemocný, kto sa naozaj o mňa stará. A vedel som, že práve toto chcem späť. To, čo som stratil, čo som odvrhol, čo som zradil, chcel som to späť. Nepoznal som Ježiša, ale chcel som poznať Ježiša. Nepoznal som jeho lásku, ale chcel som ju poznať. Nevedel som, či je skutočný, ale chcel som, aby bol skutočný. Bolo to preto, lebo som dôveroval tomu, že v mojom živote bolo obdobie, kedy som v niečo veril a ako dieťa som vedel, že to je naozajstné a pravdivé. A chcel som opäť tú dôveru, že je to pravda. A tak som zakričal do tmy: Ježiš, prosím ťa, zachráň ma. A on prišiel. Naozaj prišiel. Začalo to ako drobný, tenký lúč v temnote, ale veľmi rýchlo sa to rozžiarilo. Svetlo sa stalo tak žiarivým, že ak by to bolo vo fyzickom svete, určite by ma to spálilo. Zhorel by som na uhol. Ale táto žiara nebola ani horúca, ani nebezpečná. To svetlo ma zalialo a on sa načiahol po mne. Bol v tom svetle, uchopil ma z toho svetla a jemne ma začal zdvíhať. V jeho svetle som uvidel, že som skrvavený, špinavý a celý pokrytý ranami. Vyzeral som ako mŕtvola po autonehode.
a tak jemne vsúva svoje ruky podo mňa a veľmi nežne ma dvíha. Ako sa ma dotýka, všetko zrazu mizne. Všetky rany, všetká bolesť a všetká špina, ako keby sa odrazu vyparili preč. Som tu neporušený, uzdravený a vo vnútri naplnený jeho láskou. Keby som vám to tak vedel lepšie opísať. Je mi to tak veľmi ľúto, že to ľuďom neviem lepšie vysvetliť. Veď toto je to najlepšie, čo sa mi kedy v živote prihodilo. Je to pre mňa všetko. Najvyšším zmyslom ľudského života je poznať túto lásku. Ale aj keď som ju zažil, nemám slová, ktorými by som vám ju opísal. A tak ma drží, objíma ma a hladí môj chrbát, ako by to robil otec synovi alebo matka svojej dcére. Len ma jemne hladká po chrbte. Ja mu plačem v náručí ako malé dieťa od šťastia. Kvôli pocitu uvoľnenia, lebo som bol stratený a našiel ma. Bol som mŕtvý a priviedol ma späť do života. Potom ma vyniesol von z toho miesta a išli sme hore. Stúpali sme smerom k svetu svetla a ja som začal mať pocit hroznej hanby. Veď som taký zlý. Pripadal som si ako špina, odpad, nečistota. Pomyslel som si, zmýlil sa. Nepatrím sem. On ma nechce. Hanbil som sa. Ako by sa mohol zaujímať o mňa. Prečo práve o mňa? Ja som zlý. A potom sme zastali. Neboli sme ani v pekle, ani v nebi. Boli sme niekde medzi tým. Zastali sme a Ježiš povedal, my nerobíme chyby. Patríš sem. Začali sme sa spolu rozprávať a on mi vysvetľoval niektoré veci. Potom priviedol nejakých anielov, ktorí prešli celý môj život, od začiatku do konca. To, čo mi chceli ukázať, boli veci, ktoré som robil dobre a ktoré som nerobil dobre. To, čo bolo rozhodujúce, bolo veľmi, veľmi jednoduché. Keď som bol milujúcim, vľúdnym človekom, ohľaduplným voči ostatným, spôsobilo to, že anjeli boli šťastní, Ježiš bol šťastný a dali mi poznať, že aj Boh bol šťastný. Ale keď som bol sebecký a chcel som ľudí ovládať, spôsobil som, že anjeli boli nešťastní, Ježiš bol nešťastný a dali mi vedieť, že aj Boh bol z toho nešťastný. To, čo sa mi najjednoduchším spôsobom snažili vysvetliť, bolo, že celý dôvod mojej existencie bol milovať Boha a milovať svojich blížnych ako seba samého. Kvôli tomuto som bol stvorený a toto som mal na tomto svete robiť a učiť sa. A ja som v tom zlyhal. Povedali mi, že sa musím vrátiť späť na tento svet a to ma naozaj zarmútilo, pretože som chcel ísť do neba. Predtým mi opísali nebo ako to najzábavnejšie, najzaujímavejšie a najúžasnejšie miesto. Každý by sa chcel dostať do neba a ja som sa tam chcel dostať. Povedali však, že nie som pripravený a že ešte neprišiel môj čas ísť do neba. Teraz bol môj čas vrátiť sa späť na zem a usilovať sa žiť život tak, ako to Boh odo mňa chcel a kvôli čomu ma stvoril. Povedal som im, Ježišovi aj anjelom, že nebudem vedieť žiť na tomto svete bez nich. Povedal som, že mi to zlomí srdce, ak ma pošlú späť do tohto sveta, lebo oni budú hore a ja dole. Odpovedali, čo si to nepochopil? V čom je problém? Veď ti to práve ukazujeme. My sme tam vždy boli s tebou. Boli sme tam dole s tebou po celý čas. Nikdy si tam dole nebol sám.
Povedal som, dobre, ale raz za čas mi musíte dať vedieť, že ste okolo mňa. Tak mi slúbili, že ak sa budem modliť, vyznávať svoje hriechy Bohu, ak odovzdám to, čo mám Bohu, a to, čo mienili tým, čo mám, boli moje obavy, starosti, nádeje, moje sny, jednoducho, keď to všetko vydám Bohu, potom prídu chvíle, keď mi dajú vedieť, že sú tam, keď budem v svojom srdci vedieť, že sú tam. Nebudem ich síce vidieť, ale budem cítiť tú istú lásku, ktorú som zažíval vtedy hore. Povedal som, ak ma uistíte, že ju budem môcť vnímať, tak by som mohol žiť v tomto svete. Slúbili, že to urobia a s týmto ma poslali späť. Po tejto skúsenosti tá istá sestrička, ktorá nám pred pár minútami na izbe povedala, že nemôžu zohnať doktora, zrazu vbehla do izby a povedala, že doktor prišiel do nemocnice, čo bolo samo o sebe malý zázrak, lebo bolo niečo medzi 9:30 a 9:30 v noci. Povedala, doktor práve dorazil do nemocnice a okamžite vás ideme operovať. Prišli ďalší ošetrovatelia a vyviedli moju ženu von z izby. Dosť mi to vadilo, lebo som im chcel povedať, a samozrejme tiež mojej žene, čo sa mi práve prihodilo. Preto keď ma viezli na operačný sál a na chodbe som míňal svoju ženu, povedal som jej, všetko bude výborné. A ona sa hneď pustila do plaču, lebo si myslela, že to sú slova na rozlúčku. Zvláštna vec na tejto skúsenosti je to, že spomienka na ňu ani trocha nevybledla. Je stále veľmi intenzívna. A nemyslím, že sa to niekedy zmení. Verím, že jeden z dôvodov, prečo ma Boh previedol cez túto skúsenosť je to, aby som mal príležitosť podeliť sa s ňou s niekým. Neviem, komu to zrovna poviem a nikdy to vlastne neviem. Ale dostal som túto príležitosť hovoriť o tom iným, aby im to pomohlo. Modlitba viery, modlitba spasenia, to nie je len nejaká modlitbička, je to jediná cesta k Otcovi. A iná cesta neexistuje. Hovorím k ľuďom z hnutia New Age, ktorí veria, že všetci pôjdeme do neba. Že môžeš uctievať hocičo, môžeš uctievať muchu, môžeš objímať stromy, môžeš uctievať kryštál alebo hviezdy. Mám pre nich novinu. Nedostanú sa do neba, ak nepríjmu Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa. Pretože Božie slovo hovorí, že jediná cesta k Otcovi je cez Syna. Nechoďte do pekla, prosím vás. Veľmi vás o to prosím. Nechoďte do pekla. Nebolo pripravené pre vás. Ak ste spasení, je to preto, že ste prijali Ježiša. Za žiadnu cenu to neodkladajte na zajtra. Veď možno tu už zajtra nebudete. Je to najlepšia vec, akú som zažil. Môžete cítiť Ježišovu prítomnosť dnes, na tom mieste, kde ste, v tomto čase. Boh nechce, aby niekto zahynul. Nevedel som to. Nepoznal som Božiu lásku. Poznal som len nenávisť, násilie a zneužívanie. Ale existuje niekto, komu na vás záleží a volá sa Ježiš. Kto je Syn? On je slovom Božím, ktoré sa stalo telom a prišlo bývať medzi ľuďmi. Toto slovo je cesta k Otcovi. Rozhodni sa. Nie zajtra, nie neskôr, rozhodni sa práve teraz. Odovzdáš srdce Ježišovi, alebo nie. Ak chcete mať život po smrti, tak radšej príjmite Ježiša. Hľa, stojím pred dvermi a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí mi, vojdem k nemu a budem večerať s ním a on so mnou. Slová Ježiša z Biblie z 3. kapitoly knihy Zjavenia. Priatelia, počuli ste dôkazy. Ste veľmi blízko k tomu, aby ste urobili to najdôležitejšie rozhodnutie vášho života. Existuje život po smrti. Zmenil sa úplne život tých ľudí, ktorých sme vám ukázali, pretože existuje nebo a peklo. Urobili ste niekedy v živote toto rozhodnutie? Ste si istí, že ak by ste dnes v noci zomreli, budete s Bohom zajtra v nebi? Ak ste sa rozhodli zveriť svoj život do rúk Božieho Syna Ježiša Krista,
Tak teraz z celého srdca povedzte Bohu nahlas túto modlitbu. Pán Ježiš, verím, že si zomrel za mňa a že si bol na tretí deň vzkriesený z mŕtvych. Som hriešnik, ktorý potrebuje Tvoju lásku a odpustenie. Vojdi do môjho srdca a očisti ma od mojich hriechov. Vyznávam ťa ako svojho spasiteľa a pána a teraz prijímam od teba dar večného života. Aneta Weiss sa prebúdza v noci a vidí svojho manžela, ako sa na zemi nekontrolovane trasie a kričí. Práve sa vrátil z 23-minútovej návštevy pekla. Naozaj existujú anjeli? Sú nadprirodzené uzdravenia skutočné? Existuje život po smrti? Môže prísť ľuďom nadprirodzená pomoc z inej dimenzie? Je budúcnosť niekde predpovedaná? Sid Roth sa 25 rokov zaoberá skúmaním zvláštneho sveta nadprirodzena. Mojím hosťom je Bill Weiss. Tvrdí, že doslova zostúpil do pekla. Bill, ak by som mal takú možnosť, že by som mal vybrať niekoho, kto by mal prejsť peklom, aby o tom neskôr hovoril, verte alebo nie, vy by ste boli pre mňa ten pravý. Prečo to hovorím? Niečo sme si o ňom zistili. Je majiteľom realitnej kancelárie. Dokonca mám dopis od bývalého veliteľa polície jeho oblasti, ktorý potvrdil jeho absolútnu bezúhonnosť. Zistil som, že ste nikdy nebrali drogy, nepijete alkohol a nikdy ste nepraktizovali okultizmus ani New Age. Nie, nikdy. Som kresťanom už 36 rokov a som oddaný Bohu. Nikdy ste nemali problém s políciou? Zjavne nie. Ako obyčajne, ste išli na modlitebné stretnutie a potom, okolo 3. hodiny ráno, čo sa stalo? Vrátili sme sa domov, lahli sme si a o 3. hodine ráno ma Pán Ježiš vzbudil a preniesol ma dole do pekla. Zrazu som sa ocitol vo väzenskej cele. Vnímali ste, ako padáte dole, podobne ako niektorí ľudia vnímali, ako stúpajú hore do neba? Čo tým myslím? Počuli sme veľa príbehov o tom, ako sa ľudia dostali do neba, ale nedávno som čítal knihu, kde mnohí lekári píšu o tom, o čom neradi hovoria na verejnosti. Keď sa ich pacienti približujú k smrti, začínajú doslovne vidieť niečo, čo zrejme bude peklo a sú veľmi vystrašení. Takže ste padli dole a ďalej? Padol som dole a našiel som sa v cele. Hrubé kamene, mreže, presne ako si predstavíte celu. Vtedy som si vôbec neuvedomoval, kde som. Jediné, čo som vnímal, bola neuveriteľná horúčava, ktorá by ma za normálnych okolností okamžite spálila. Ale napriek tomu som žil. Keď som sa obzrel, uvidel som v cele dve bytosti. Vyzerali ako šupinatí jašteri. Boli obrovskí, merali asi 4 metre, mali obrovské papule s veľkými zubami a veľké drápy. Pobehovali hore-dole ako zveri v klietke, zhovárali sa medzi sebou, strašne preklínali Boha a rúhali sa mu. Hovorili ste mi, že neskôr vám Ježiš povedal, že vám odoberal všetky spomienky na to, že ste kresťanom, takže ste mali okúsiť, aké je to ako neveriaci skončiť v pekle. Áno, odobral mi spomienky na to, že som kresťan. Povedal mi to pri návrate späť. Takže som tam bol ako nespasený človek, ako niekto, kto ho odmietol hore na zemi. Keď som uvidel tie bytosti, tak som si neuvedomil, že sú to démoni, padli anjeli. A naozaj to boli oni. Nenávideli Boha aj mňa. Okamžite prejavili svoju obrovskú nenávisť, zdvihli ma ako bábiku a hodili o stenu. Cítil som, ako sa mi dolámali kosti. Ten druhý ma zdvihol a pazúrmi mi strhával mäso z tela. Spomenul som si, ako ma žena napomínala ku správnej životospráve, aby som mal telo fit. A tu to bolo úplne jedno, lebo moje telo bolo ničené. Cítili ste veľkú bolesť, keď sa toto s vami dialo? Aj keď som cítil strašnú bolesť. Na ceste späť mi Ježiš vysvetlil, že väčšiu časť bolesti zadržal, aby som nemusel okúsiť úplne, aké to tam naozaj bude. Bolo to však dosť na to, aby som ľuďom dal vedieť, že tam bude skutočná bolesť, horúčava a tríznenie v pekle je neopísateľné. Aj ste tam niečo počuli?
Počul som výkriky miliónov ľudí, ktoré prichádzali zvonku celí. Nejako som vedel, že ľudia sú buď v podobných celách ako ja, alebo tam bolo veľké územie s ľuďmi v ohnivých jamách. To som videl. Tie výkriky boli neznesiteľné. Bolo strašné len vydržať počúvať ich, ale nebolo úniku. Museli ste ich počúvať. A boli tak hlasné a prenikavé. Pripomína mi to príbeh vietnamských veteránov. Zažili niečo, na čo už nikdy nemôžu zabudnúť. Na tie výkriky. Áno, na ten krik nikdy nezabudnem. Viem, že nie. Nejako sa mi podarilo pohnúť sa, aj keď som nemal silu, lebo v pekle nemáte ani štipku sily. Tak som sa pomaličky začal plaziť s vynaložením všetkej trochy energie, čo som tam mal. A oni ma nechali zatiaľ tak. Vyplazil som sa z cely a na jednej strane bola totálna tma, prevyšujúca akúkoľvek skúsenosť temnoty tu na zemi. Tú tmu ste mohli cítiť, bola hmatateľná. Pozerel som druhým smerom a boli tam plamene šľahajúce vysoko do oblohy. Videl som ich v diaľke a vedel som, že sú vzdialené 15 kilometrov. Besniaca ohnivá diera trochu osvetľovala okolie. Dosť na to, aby ste videli neplodnú krajinu bez najmenšej štipky zelene alebo nejakého života. Len neplodná pustatina. Hneď na to ma uchopili démoni a vrhli ma späť do cely, aby ma ešte mučili. A potom som bol prenesený na pokraj ohnivej jamy. Bola obrovská, asi 2 kilometre široká, šľahali z nej zúrivé plamene a v jej vnútri bolo množstvo ľudí, ktorí zúfalo kričali, lebo boli pálení v tom ohni. Nechcel som tam ísť. Už aj tak tam bola strašná horúčava, ale za žiadnu cenu som nechcel trpieť ešte viac uprostred tých horiacich ľudí. Na brehu stáli démoni, ktorí ich sácali späť do plameňov. Tí ľudia sa odtiaľ nevládali dostať, ale keď sa pokúšali vyliezť von, démoni ich vždy sotili späť. Bolo hrozné vidieť, čo sa s nimi deje, ale aj ja som sa mal hrozne. Rozhliadol som sa a uvidel som množstvo démonických bytostí. Okolo mňa, pri vchodoch do jaskýň, v stenách, s rozličnou podobou a veľkosťou. Jedny obrovské, iné malé, pavúky, potkany, červy, hady, všetko odporné, čo si len predstavíte a medzi čím by ste nechceli byť. A všetci vás nenávideli. Tá nenávisť z nich doslova vyžarovala. Mali ste pocit, že by ste sa napokon mohli nejakým spôsobom dostať von z toho miesta? Nejako odtiaľ uísť? Nie, tam je vám všetko jasné a tam chápete večnosť. Vedel som, že sa už nedostanem von. Nikdy, nikdy, nikdy. A aj keď tam zažívate strašnú bolesť, aj tak najhoršie bolo oddelenie od Boha a beznádej, že už odtiaľ nikdy nevídete. Boh mi preto vymazal spomienky na Neho, aby som zažil pocity neveriacich ľudí, ktorí sú beznádejne stratení a už sa odtiaľ nikdy nedostanú von. Jedna z najmučivejších myšlienok tam dole bola spomienka na moju ženu. Boli sme si veľmi blízki a vždy som jej hovoril, že keby sa stala nejaká katastrofa, aj tak si ju nájdem. Ale tu som vedel, že už sa nikdy nedostanem von a nikdy ju už viac neuvidím. Môj hosť Bobby Weiss mal z pamäti odstránenú akúkoľvek vedomosť o tom, že je kresťanom a bol zhodený do väzenskej cely v pekle. Stalo sa to za tým účelom, o ktorom vám tu práve teraz rozpráva. Čo sa dialo potom, Bill? Premýšľal som o žene a chcel som sa s niekým rozprávať. S hocikým. Ale nedovolili mi to. Nedovolia vám tam s nikým sa stretnúť ani sa rozprávať. Sú okolo vás len démoni, ktorí vás chcú týrať a mučiť. Nič vám nedovolia. Okrem toho tam bol nepredstaviteľný zápach. Niečo ako síra? Áno, síra, spálené mäso, najodpornejší zápach hniloby a výkalov, aký si len viete predstaviť. Ale aj tak tam nemôžete príliš dýchať, pretože tam nie je dostatok vzduchu na dýchanie. Každé nadýchnutie vyžadovalo veľkú námahu. Pokúsim sa ukázať, ako som tam dýchal. Sotva lapáte po dychu. Myslel som, že zomriem na nedostatok vzduchu, ale musíte tam žiť naveky v takomto stave. Hovorili ste, že je tam horúčava. A čo smäd? Mali ste pocit smädu? Strašný smäd. Ústa som mal úplne vysušené. Bol to pocit, ako by ste týždne nevypili ani kvapku vody. Tak toto bude naveky, bez kvapky vody.
Biblia to opisuje v príbehu z Lukášovho evanjelia, kde boháč v pekle prosí o jedinú kvapku vody. A takto tam aj je. Aká vzácna by tam bola tá jediná kvapka vody. Moja žena vie, ako veľmi mám rád vodu. Čo bolo ďalej? Pozoroval som zničenú, spustošenú zem pekla a niečo ma začalo dvíhať nahor. Nevedel som, čo to je, ale bola to Pánova prítomnosť, ktorá to spôsobila. Tak som mohol vidieť trochu viac z pekla. Videl som blčiacu ohnivú jamu s množstvom bedákajúcich ľudí v nej a malé ohnivé jamy, v ktorých horeli jednotliví ľudia. Všade plno démonov, ktorí ma chceli podriapať. Väčšina z nich bola prikovaná reťazami k stenám. Neviem to vysvetliť, ale boli pripútaní k stenám a bol som tomu veľmi rád, lebo ma nemohli dostať. Keď som ich videl, pomyslel som si, sú takí mocní, ako ten, čo ma v cele hodil o stenu. Bol som ako kus handry, mal úžasnú silu. Napadlo ma, kto môže odolať týmto bytostiam? Nikto, ste tam beznádejne stratení na večnosť. Začal som pomaly stúpať do tmy. Už doteraz tam bola tma, len trocha svetla s plameňou, ale dalo sa tam hýbať. Ale ako som stúpal tunelom nahor, tma bola väčšia a väčšia, až som skončil v totálnej temnote. Bol som vtedy hrôzou celý bez seba a práve v tom okamihu, keď som reval od zúfalstva, zrazu sa zjavil Pán Ježiš v oslnivom svetle. Čo ste vtedy pocítili, keď ste ho zbadali? Ako keď ste v jeden moment stratení na večnosť a sekundu na to vám Boh vráti pamäť a vy viete, že ste kresťan. Okamžite som vedel, že je to Ježiš a zvolal som, Ježiš, odpovedal, ja som to. Potom som sa zrútil a skolaboval som pri jeho nohách ako mŕtvy. A chcel som ho uctievať navždy, navždy. Chcel som mu ďakovať znovu a znovu za to, že ma zachránil. On je jediná cesta, ako sa dostať z toho miesta. Bol som mu tak vďačný. Viete, keď ste v jeho blízkosti, nemáte chuť príliš sa na niečo vypytovať, len ho túžite uctievať. Ale aj tak mi myslou prebehla jedna myšlienka. Pane, prečo si ma poslal na toto miesto? A on hneď odpovedal, pretože veľa ľudí vôbec neverí v peklo. Dokonca niektorí z tých, čo patria mne, neveria v existenciu pekla. Toto ma prekvapilo, ale počas našich rozhlasových vysielaní nám telefonovalo veľa ľudí, ktorí tvrdili, že sú kresťania a pritom neveria v peklo. Vaša skúsenosť je ojedinelá. Išiel tam preto, aby nám o tom podal správu. Uvedomujete si, že ak by sa tam dostal ako bežný neveriaci človek, už by sa odtiaľ nikdy nedostal von? Napadlo vás niekedy, aké by to bolo, keby ste tam museli byť na celú večnosť? Neviem si to ani predstaviť. Keď som tam bol, tak som si to vedel predstaviť a bolo hrozné žiť s myšlienkou, že už nikdy odtiaľ nevídete. Nikto tu hore na zemi nezažil takú beznádej, lebo tu sa dá aspoň zomrieť. Čo vám ešte povedal, keď vás zachránil? Povedal, že chce, aby som odkázal ľuďom, že on miluje ľudí a chce, aby nikto nešiel do pekla. Potom mi dal trochu pocítiť, čo on vtedy cíti v srdci. Videl som ľudí, ako jeden za druhým padali dole cez ten tunel, ktorým som vyšiel hore. A bolo mi ich tak ľúto, ale dal mi pocítiť, akú bolesť vtedy on zažíva v srdci. Plakal kvôli tým ľuďom, čo išli do pekla, lebo nechce, aby sa tam niekto dostal. Tak veľmi ho to zraňovalo, že ten kúsok jeho bolesti, ktorý mi dal pocítiť, som nevládal zniesť. Musel som ho požiadať, aby to zastavil, lebo som nedokázal zniesť ten malý kúsok z jeho pocitov. Takže najprv ste zažili, aké je to byť oddelený od Boha a nebolo to dobré. A potom ste cítili jeho bolesť nad ľuďmi, ktorí si zvolili ísť do pekla radšej, než by sa mali podať Bohu. Presne tak plakal nad Jeruzalémom, keď tam pred 2000 rokmi prišiel. Plače kvôli ľuďom, čo idú do pekla. Zraňuje ho to viac, než si dokážete predstaviť, ale je spravodlivým Bohom. Naznačil vám, kedy sa chystá vrátiť na zem? Povedal mi len, odkážim, že prídem veľmi, veľmi skoro. A zopakoval to. Prídem veľmi, veľmi skoro. Počuli ste to? Myslíte si, že Bill zažil túto skúsenosť len tak pre seba? Bolo to pre vás. Ale vydržte chvíľu a ja sa idem povypitovať jeho ženy Anity, ktorá videla, aké to bolo, keď sa Bob vrátil späť. O chvíľu to uvidíte. Neodchádzajte. We'll be right back to It's Supernatural. Som tu späť s Billom a Anitou Weiss. Bill sa zaoberal bežnými záležitosťami života, keď zrazu jedného dňa začal padať dole a ocitol sa vo väzenskej cele v pekle, v naozajstnom pekle.
Ježiš mu odňal všetky spomienky na to, že je kresťanom a tak okúsil, aké je to byť v pekle, nepoznať Ježiša a nemať najmenšiu šancu na to, aby ste to zmenili. Nejakú, na veky tam. Ale potom, ako ste povedali, prišiel Ježiš, vysvetlil vám, prečo sa to stalo, lebo chcel, aby ste o tom povedali ľuďom a potom povedal, že sa vráti čoskoro. Anet, toto sa stalo okolo 3. hodiny ráno a v knihe je napísané, že v pekle strávil 23 minút. Povedzte teda, čo ste okolo 3. hodiny a 23. minúty videli a počuli. Bola som v najhlbšom spánku a viem, že bolo presne 3:23, lebo po zobudení som pozrela na budík, kde svietilo toto číslo. Počula som výkriky a Bob nebol vedľa mňa, tak som zišla dole do haly. Tam som ho našla v stave, v akom som ho nikdy nevidela. Ak by ste ho poznali, je byl emotívny? Nie. Je vyrovnaný? Je veľmi pevný, vyrovnaný, tichý a rezervovaný od prirodzenosti. Je frfloš? Nie, nikdy sa na nič nesťažuje. Ako to povedať? Jeho nálada nezvykne lietať hore-dole. Stabilný. Je veľmi stabilný človek. Čo teda vlastne robil, keď ste ho vtedy uvideli? Čo ste počuli? Našla som ho ležať na dláške v obývačke. Držal sa za hlavu a kričal. Pán ma zobral do pekla, modli sa za mňa, aby ten strach odišiel z mojej mysle. Nevedela som, čo robiť. Spočiatku som bola v šoku. Napadlo ma, či práve nedostal infarkt, lebo keď som ho našla v takomto stave, rozmýšľala som, čo sa to deje? Tak som prišla k nemu a začala sa modliť. Nestalo sa predtým nič zvláštne, čo by vás varovalo? Nič čudné v jeho reči alebo správaní sa? Nie. Boli sme predtým na modlitebnom stretnutí, vrátili sme sa domov a išli spať ako inokedy. Nič zvláštne sa nedialo. Dobre. Len vy mi môžete dať odpoveď na moju otázku. Mal rád Boha predtým, má ho rád aj teraz. Hovoril všetkým, ktorí žili okolo neho o tom, že Ježiš Kristus je skutočný ešte pred touto udalosťou? Áno, už predtým mal takú povahu, že sa snažil o tom ľuďom hovoriť. Aj svojim zákazníkom o tom hovoril. Ale po tejto skúsenosti sa to zmenilo. Bola v tom naliehavosť. Musíme zatelefonovať známym, musíme volať rodine, musíme odcestovať tam a tam. Bill, prečo? Realita pekla spôsobí, že si uvedomujete, že toto miesto je definitívne, navždy. Musíme otvoriť ústa, ak nechceme, aby tam ľudia išli. Cítil som, že musím urobiť všetko, čo sa dá za ten krátky čas, čo nám tu Boh dal a hovoriť o tom každému, komu sa len dá. Keď ste boli mladí, zažili ste niečo, čo mohlo byť váš koniec. Plávali ste a napadol vás žralok a chcel vám odhryznúť končatinu. Nohu či ruku? Nohu. Surfovali sme s priateľom a 3-metrový žralok tigrovaný ma stiahol z dosky, rozhryzol ju na poli, chytil ma za nohu a ťahal dole. Len zázrakom ma potom nechal. Môjmu priateľovi vedľa potom odhryzol nohu a museli ho vytiahnuť na breh. Takže tam ste zažili strach. Porovnajte ho s tým, ktorý ste okúsili dole v pekle. Strach zo žraloka bol hrozný, ale bolo to úplne nič oproti peklu. Nedá sa to vôbec porovnať. Takže predpokladám, že od okamihu, keď ste sa vrátili na zem, ste každému hovorili o vašom zážitku. Áno, ľudia mi nemusia veriť. Nejde o to veriť mne, ale tomu, čo Biblia hovorí o pekle. Našiel som v nej peklo spomenuté 150 krát. Počkajte, v peklo ste verili aj predtým, tak v čom je teraz rozdiel? Vedel som aj predtým, že je tam oheň a bol som vďačný Bohu, že ma od neho zachránil. Ale nikdy som si neuvedomil krutosť toho miesta, ako strašne tam trpíte. Vaše telo je pálené skutočným plameňom, nie je to žiadna metafora. Trpíte smedom, hladom, nikdy nezaspíte, ste tam veľmi vyčerpaní, ale nikdy si neodýchnete. Nikdy sa s nikým nestretnete, vaša mysl si všetko pamätá a je to na večnosť. Aj jedna z týchto vecí by vás normálne zabila, ale tu na to stále pokračuje. Zakúsili ste strach aj potom, čo ste zažili túto príhodu?
Keď sa moja žena modlila, prosil som Pána, aby odstránil strach, lebo som cítil, že moje telo nie je schopné vydržať ten strach a že zomriem. A Boh to urobil. Milostivo zobral ten pocit strachu, ale spomienky na peklo mi nechal. Takže si pamätám na to, aké to bolo, ale nemusím zažívať ten hrozný pocit strachu, ktorý som zakúsil. Ale aj tak trvalo rok, kým sa to vo mne utíšilo. Počas toho roka som chcel každého chytiť, zatriasť ním a dať mu vedieť, že existuje skutočné peklo a že Boh nechce, aby tam niekto išiel. On miluje všetkých a chce, aby sa tam nikto nedostal. Ale je smutné, že ľudia nechcú počúvať jednoduché posolstvo evanjelia, zobrať si zdarma dar spasenia a uniknúť tomu strašnému miestu. Sekundu na to, ako zomrú, je príliš neskoro. Už sa odtiaľ nikdy nedostanú. A čo by ste povedali osobe, ktorá hovorí: ja som normálny človek, nikoho som nezabil, som taký celkom fajn. Domnievam sa, že existuje miesto, čo sa volá nebo. Môj rabín mi povedal, môj kňaz mi povedal, moja mama mi povedala, že pôjdem do neba. Oni mi to povedali. Čo by ste im vy odkázali? Väčšina ľudí si myslí, že sú fajn. Možno, že sú, keď sa porovnajú s inými ľuďmi, ale porovnajte sa s Bohom. On je dokonalý a všetko, čo robí, je dokonalé. Keď hrešíme, klameme, podvádzame, cudzoložíme a podobne, každá z týchto vecí si podľa Božieho slova zasluhuje trest smrti. Odmenou za hriech je smrť, píše sa v liste Rimanom. Takže bez ohľadu na to, ako dobrý vyzeráš, tvoja dobrota veľmi rýchlo vybledne v porovnaní s Božou dobrotou. A preto potrebuješ spasiteľa. Všetci sme zhrešili a sme na jednej lodi. Potrebujeme spasiteľa, inak pôjdeme na to miesto mučenia. Anet, vy ste nič podobné nezažili? Vďaka Bohu nie. Ako Billov zážitok ovplyvnil váš život? Myslíte si, že mal halucinácie? Čo si naozaj myslíte? Ale na rovinu. V žiadnom prípade nie. Poznám Billa, jeho charakter a bezúhonnosť. Žije medzi ľuďmi, ktorí ho poznali dávno predtým, než sme sa spoznali. Takže verím každému slovu, ktoré povedal, že to tak naozaj bolo. Myslím, že najviac ma to ovplyvnilo v tom, že som porozmýšľala nad svojim životom a teraz viac chcem nasledovať Boha, poznať ho, žiť pred ním v svetosti ako kresťan, lebo slovo kresťan už často stráca pôvodný význam, čo vlastne znamená. Odvtedy som zatúžila viac poznať Boha. Zároveň mi to dalo oveľa viac súcitu k ľuďom. Uvedomila som si svoju sebeckosť, lebo toľkokrát som nepovedal ani slovo, lebo som sa necítila takzvane vedená hovoriť ľuďom o Bohu. Bill, rozčuľujú vás ešte bežné denné nepríjemnosti? Keby som videl to, čo vy, tak všetky ostatné veci sú také nepodstatné v porovnaní s touto realitou. Veci, ktoré nás v živote rozčuľujú, sú také krátkodobé a dočasné. Stačí chvíľa a sú preč. To, čo je naozaj dôležité, sa týka večnosti a má to potešiť Boha. Ako obaja viete, ja som Žid a pred 35 rokmi Ježiš vošiel do mojej izby. Úplne prvá vec, ktorú som vtedy zakúsil, bol jeho šalom, jeho pokoj. Ten pokoj bol doslova hmatateľný. A viete čo? V tej chvíli som nevedel, čo to je byť ustarostený. Išiel som spať a bolo mi jedno, či budem žiť alebo zomriem. Keď vošiel do spálne, jediné, na čo som myslel, bola láska, zmysel života, predurčenie. Je mi jedno, čo ste počuli o Ježišovi. Možno ste celý život chodili do cirkvi, synagógy alebo mešity. Hovorím vám, aby ste požiadali Boha Abraháma, Izáka a Jákoba, aby vám urobil Ježiša skutočným. Urobte pokánie zo svojich hriechov, povedzte Bohu, že je vám to ľúto a že chcete poznať Ježiša. Naozaj existujú anjeli? Sú nadprirodzené uzdravenia skutočné? Existuje život po smrti? Môže prísť ľuďom nadprirodzená pomoc z inej dimenzie? Je budúcnosť niekde predpovedaná? Sid Roth sa 25 rokov zaoberá skúmaním zvláštneho sveta nadprirodzena. Nebo, peklo, to sú reálne veci. Nie je to žiadna fantázia. Ale vy sa musíte rozhodnúť sami.
Chcem vám predstaviť môjho hostia, Mary Catherine Baxter. O 2:00 hodine ráno ste mali neočakávanú návštevu. Povedzte mi, čo sa stalo? Modlila som sa a zjavil sa mi Ježiš Kristus v ľudskej podobe. Moju izbu naplnila oslnivá žiara a keď ustúpila, stál tam Ježiš a povedal: Zjavil som sa ti s tým zámerom, aby som ťa zobral na cestu a ukázal ti hlbiny, muky a rozličné úrovne pekla. To, čo ti ukážem, je posolstvo pre celý svet, nie len pre pár ľudí. Vysvetlil mi, že uvidíme hrôzu, trápenie a žiaľ, lebo sa budeme rozprávať s ľuďmi, čo sú v pekle, a ja to mám zapísať. Keď ste navštevovali peklo, bol tam niekedy okamžik, kedy ste okúsili presne to, čo ľudia zažívajú dole v pekle? Áno, povedzte mi o tom. Stalo sa to 2-krát počas 20. dňa v pekle. Chodila som do pekla počas 30 nocí, vždy na 3 hodiny. 30 nocí? Určite ste si želali, aby to už skončilo. Samozrejme. Teraz sa nám o tom ľahko hovorí. Trápi ma to kvôli ľuďom, čo sa dostanú do pekla. Sú stratení navždy a nemajú už žiadnu nádej. Takže začnime. Kde sa nachádza peklo? Je uprostred zeme, má tvar ľudského tela ležiaceho na chrbte. Má rozličné úrovne, stupne a rozličné ohne mučenia. Ako sa tam niekto dostane? Cez brány pekla. Majú podobu tunelu, vyzerajú ako tornáda, čo rotujú a stúpajú do atmosféry, ale sú spojené so zemou. Oni ich volajú tunely, ale Ježiš ich nazval bránami pekla. Ľudia, ktorí odmietajú Boha, doslova zostúpia cez tieto brány do pekla. Vráťme sa však k mojej pôvodnej otázke. Aký je to pocit, keď sa ocitnete v pekle ako človek, ktorý je oddelený od Boha? Bola to, myslím, 20. noc, keď mi Pán povedal: neuvidíš ma, ale budem s tebou a musíš zažiť niečo, čo ti potvrdí realitu toho, čo si videla, aby si bola absolútne istá, že toto je skutočnosť a nie predstava. Keď to povedal, zmizol a nevidela som ho. Okamžite som zacítila prítomnosť zla, obstúpili ma démoni, chytali ma a hovorili: tvoj Ježiš ťa opustil. Keď sa ma dotýkali, ako by mi milióny žiletiek rezalo telo. Aj keď som bola duch, všetko som cítila, hoci moje telo ležalo hore v spálni. Všetko som vnímala, výkriky a bedákanie mŕtvych a aj to, prečo sú v pekle. Prišiel ďalší démon a povedal: strčíme ťa do cely, lebo Ježiš ťa opustil. A vysmievali sa zo mňa. Dali ma do väzenskej cely, kde oheň siahal až po moje nohy a pálilo to. Sit, aj keď som bola v duchu, skutočne som cítila, že mám nohy v plameňoch. Mala som ich spálené a od bolesti som kričala a pýtala sa: Ježiš, kde si? A začala som citovať Božie slovo. Ako som to urobila, démoni začali kričať a ustupovať. Ako som hovorila o krvi Ježišovej, o tom, že som spasená a nepatrím tam, ale bola som tam ako stratený hriešnik, presne na jeho mieste. Hovorili ste, že ste boli schopná vnímať bolesť. Vnímali ste tam aj nejaký zápach? Hrozný. Zápach síry, zhnitého spáleného mäsa. Vzduch bol tak ťažký, že ste tam ledva dýchali. Čo však ešte bolo strašné, boli výkriky mŕtvych, bedákanie a plač z lútosti nad tým, že odmietli Ježiša. A démoni im pripomínali, že mohli mať Ježiša, mohli byť znovu zrodení a zachránení na večnosť od tohto zatratenia. Mohli by ste mi popísať jeden prípad človeka, ktorý tam bol a rozprával sa s Ježišom? O čom hovorili? Ježiš hovoril s mnohými, ale najviac mi zostala v pamäti jedna žena. Kedysi kázala Božie slovo, ale jej muž neodolal pokušeniu a vyspal sa s inou. Potom sa jej s tým priznal a prosil ju o odpustenie, ale ona povedala: nie, nikdy ti neodpustím. Skončila v pekle. Aj keď sa to stalo dávno, stále mala v srdci toľko horkosti. Ježiš jej povedal: mala si žiť to, čo si kázala. Mala si mu odpustiť a pochopiť ho. Namiesto toho si sa poddala diablovi a hriech nenávisti vstúpil do tvojho srdca. Toto jej povedal Ježiš.
Spýtam sa vás niečo. Keď vás prevádzal peklom, pokúšali sa s ním nejakí ľudia rozprávať. Ako vyzeral takýto dialóg? Mnohí s ním hovorili z rozličných národov a jazykov, ale on rozumel všetkým. Keď sa ľudia dostanú do pekla, sú zadelení podľa hriechov, ktoré páchali na zemi. Napríklad klamárov dajú medzi klamárov. Takže sú tam akoby skupiny ľudí? Áno, tak ako Biblia opisuje rozličné skutky telesnosti v liste Galatianom. Keď Kristus chodil medzi nimi, vystierali k nemu ruky. Tých, čo som videla, boli už len kostry bez mäsa, krvi, vlasov a vnútorných orgánov. Ale cítili, rozprávali, hýbali sa a kričali: Zastav ten oheň, nech nás už viac nespaluje. Niektorí kričali slova lútosti, iní preklínali Ježiša a vyčítali mu: Keby ma môj sused varoval, keby ma niekto zavolal do cirkvi. Veľa ľudí na neho vykrikovalo. Je tam možnosť nápravy. Ak je niekto poslaný do pekla, je možné nejakým spôsobom dostať sa von? Absolútne nie. We'll be right back to It's Supernatural. Volám sa Sid Roth a som tu s Mary Catherine Baxter. Mary, zažili ste stretnutie s Ježišom za jediným účelom. Navštevovali ste peklo počas 30 nocí. Prečo to urobil? Kvôli tomu, aby získal stratených, oboznámil ľudí a pripravil ich na jeho druhý príchod. Väčšina ľudí neverí v skutočné peklo. Áno, viem. Povedzte mi, čo najhoršie ste tam videli? Najviac mi utkveli v pamäti dve veci. Jednou boli jamy naplnené ohňom. Zažila som to v 15. noc. Bol tam so mnou anjel Boží, ale tiež aj Ježiš. Videla som miesto, kam prichádzali zo zeme duše ľudí a boli hodené do jamy s tekutým ohňom zmiešaným s žeravou lávou. Toto bol Boží súd nad ľuďmi, ktorí počuli pravdu, poznali ju, ale vedome vzdorovali Bohu, rúhali sa mu, alebo učili iných falošné učenia a zviedli ich. Takže sú tam rozličné úrovne trestov? Áno. A potom tam bola ohnivá rieka, ktorú som videla od začiatku mojich návštev pekla. Bola asi 2 metre široká a hlboká a plamene šľahali do výšky 3 metrov. Boli v nej tisíce ľudí spojených reťazami a v ohni bolo napísané toto slovo Božie: Tí, ktorí milovali vlastné telo viac ako Božie prikázania. Boli to muži, čo milovali mužov a ženy, čo milovali ženy. Pre zaujímavosť. Bolo tam zvláštne miesto pre ľudí, ktorí žili ako homosexuáli? Áno, bolo to v tejto oblasti. Boli spojení čiernymi reťazami a ponorení v rieke, ktorá tiekla celým peklom rýchlosťou okolo 100 km za hodinu. Cítili veľkú bolesť. Kosti mali rozpálené do červena a kričali: Nik sa nestará o moju dušu. A ešte hovorili: varuj ľudí, aby sa sem nedostali. Väčšina ľudí v pekle na mňa kričala: Odkáž mojej rodine, aby nešli do pekla. Povedz im, aby prijali svojho spasiteľa. Toto mi stále hovorili. Ľudia tam bedákajú a nikoho to nezaujíma a preklínajú jeden druhého. Je to tam strašné. Veľmi zlé spomienky mám aj na srdce pekla. Je určené pre pokrytcov a odpadlíkov. To srdce je skutočné a má veľkosť futbalového ihriska. Väčšina z nás vyrástla pri televízore a filmových trikoch a myslia si, že toto je výmysel. Mary, prosím, pozrite do kamery a povedzte ľuďom, aké veľmi reálne je peklo. Peklo je veľmi, veľmi skutočné. Nie je úniku pre tých, čo tam vojdu a ste úplne vydaní do rúk mučiteľom. Kým ste na zemi, môžete robiť pokánie a odovzdať sa Bohu. Ale keď ste tam dole, voláte o milosť, ale tam nie je žiadna milosť. Démoni sú tak zlí a keď sa vás dotknú, ako by vás tisíce žiletiek rezali zaživá. Sú tam červy, ktoré vám rozožierajú kosti a lezú vo vás. Výkriky mŕtvych sú tak strašné. Nariekajú a lutujú. Keby sme tak počúvali kazateľov, keby sme čítali Bibliu a dali život Ježišovi Kristovi, aby sme neskončili na tomto mieste. Nie je tam žiadna nádej na zmenu a oni to vedia. V ten okamih, ako prejdu bránou pekla, vedia zrazu všetko o tom, že sa minuli s Bohom a okamžite sa stanú veriacimi. Veria v Bibliu, ale neskoro.
Porozprávajte mi príbehy nejakých konkrétnych ľudí odtiaľ. Pamätám si zo pár ľudí, ktorí sa rozprávali s Ježišom. Bol tam vysoký muž, presnejšie jeho kostra. Mal v ruke Bibliu a pritom horel. Kázal slovo Božie v pekle a démoni ho bodali, aby zavrel ústa, lebo ich bohom je Satan. Počúvala som ho a potom som sa obrátila k Ježišovi. Stál tam v telesnej podobe človeka, vždy sa mi zjavoval takto. Plakal a slzy mu tiekli dolu tvárou. Ako ja rozumiem Biblii, bolo to preto, lebo peklo nebolo stvorené pre ľudí, ale pre diabla s jeho démonmi. Je to tak? Povedal mi, vylial som svoju krv, aby sem nemuseli ísť. Ale Boh je spravodlivý Boh a musí súdiť spravodlivo. Takže o čom sa rozprávali? Ten človek tam kázal a Ježiš ho pozdravil. Pokoj s tebou. A on otočil kostru k Ježišovi a povedal, Pane, teraz ti robím pokánie a budem už robiť správne veci. Pane, nazýval ho Pánom, ak ma dostaneš odtiaľto a dáš mi späť moje telo a viem, že to dokážeš, nebudem mať už predsudky, nebudem viac klamať ani okrádať cirkev. Bol som kazateľom tvojho slova a vpustil som do srdca hriech. Poddal som sa diablovi, robil som s tebou kompromisy a robil som zlé veci. Pane, som tu už veľa rokov a nemôžem zomrieť. Bol odsúdený a horel v pekle. Povedzte ešte o niekom. Stretli sme človeka, ktorý bol zavretý v jednej časti brucha pekla. Brucho pekla bolo 5 kilometrov široké a 27 kilometrov vysoké. Vzadu som videla skupinu ľudí, ktorí plakali a nariekali, ich kostry. A jeden muž kričal obzvlášť hlasno. Išli sme k nemu a Ježiš ho pozdravil. Videla som, že aj keď bol kostrou, ruky mal pokryté krvou. Ježiš povedal, máš na rukách krv mnohých. Muž kedysi slúžil Bohu a vyučoval o Duchu Svetom a bol ním aj naplnený, ale potom o tom prestal učiť a Duch Svätý odišiel od neho. Muž začal žiť v hriechu a vzdoroval Bohu, keď odmietol robiť to, na čo ho Boh stvoril. Poznáte to miesto z Biblie, kde spravodlivý nevaruje hriešníkov pred ich hriechom a preto má na rukách ich krv. Začal robiť v živote hlúpe veci a zatúžil po peniazoch viac, ako chcel poslúchať Boha. A teraz sa o tom rozprávali. On hovoril a Ježiš mu odpovedal. Keď si začal robiť semináre proti Duchu Svätému, vtedy začalo tvoje odsúdenie. Keby si sám seba posudzoval, nebol by si tu, ale nechcel si sa podať Bohu. Sid, je to vždy o pokání. Dobrá správa je to, že vy ešte stále žijete a máte možnosť zvoliť si, kde chcete stráviť večnosť. Neodchádzajte, teraz si povieme niečo o jej 10-dňovom výlete do neba. Hneď sme späť. We'll be right back to It's Supernatural. Som tu s Mary Baxter a hovorili sme o tom, ako ju počas 30 dní Ježiš každú noc vzal so sebou na cestu peklom. Jedna z vecí, ktorá bola pre mňa fascinujúca, bola záležitosť týkajúca sa spasiteľovej krvi, o ktorej sa hovorilo v pekle. Povedzte mi o tom niečo. Ježiš vždy zdôrazňoval týmto strateným dušiam moc jeho krvi. Hovorieval im, ak by ste len uverili evanjeliu a tomu, že moja krv bola vyliata, aby zmiela každý hriech, ktorý ste kedy spáchali, ja by som vás očistil, keby ste to oľutovali a volali na mňa. Zdôrazňoval to v celom pekle a mienil tým presne to, čo povedal o jeho krvi vyliatej na Kalvárii. Na nešťastie veľa ľudí, ktorí ešte nezomreli a teraz ma počúvajú, nechápu, aká mocná je krv kráľa Židov, záchrancu Izraela, Mesiáša, Spasiteľa Ježiša Krista. A vy, ktorí sa teraz tomuto posmievate, nebudete sa smiať poslední. Určite nie. Nerobte si z toho posmech. Mary Catherine, povedzte mi jeden príklad, kedy ste sa odvolávali na krv Ježišovu. Povedzte mi o tom niečo. Modlila som sa za osobu, ktorá sa dusila. Položila som na ňu ruky a dovolávala som sa krvi Ježišovej, lebo verím zmluve s Ježišom Kristom. Ako sme to urobili,
Okamžite sa prestala dusiť, lebo to bol duch, ktorý na ňu zaútočil. Inokedy sme mali dieťa s vysokou horúčkou. Modlili sme sa zaň a dovolávali sa krvi Ježišovej. Prišla tam Božia moc, prikázala som horúčke, aby odišla a stalo sa to. Keby sme tak mohli vidieť do neviditeľného sveta, že keď používame v modlitbe krv Ježišovu, čo všetko krv dokáže urobiť. Povedzte nám, čo sa vtedy deje. Boli sme raz v jednom kresťanskom zhromaždení. Počas toho, ako sme oslavovali Boha piesňou Pás krvi, zjavil sa tam veľký anjel a videla som, ako v rukách držal niečo, čo vyzeralo ako široký pás krvi, ktorý sa tiahol okolo budovy a ľudí v nej. Keď sme sa dovolávali krvi Ježišovej nad ľuďmi, videla som, ako ich prikryl červený štít a začali byť uzdravovaní a oslobodzovaní od závislosti. Pri ľuďoch s rakovinou mi niekedy Boh umožní vidieť ju ako tmavú škvrnu, ktorú potom prikryje červená farba a vypáli rakovinu z tela. Slúbil som, že sa povypitujem aj na nebo. 30 nocí chodievala do pekla, ale ďalších 10 nocí navštevovala nebo. Musím sa vás niečo spýtať. Zostanú mladí ľudia mladými, keď sa dostanú do neba? Napríklad malé bábätká. Alebo vyrastú? Vyrastú. Objasníte to. Deti tam vyrastú až do veku dospelosti. Sú nazývaní nevinní. V Biblii Ježiš hovorí, nechajte prísť maličkých ku mne, lebo takých je kráľovstvo nebeské. Chodia v nebi do školy a sú vyučovaní aj spasenými ľuďmi, aj anielmi. Videli ste nejaké deti v nebi? Áno, videla som rodiny. Myslím tie, ktoré ste poznali. Nie, ale videla som ich tam veľa. A čo dospelí ľudia? Keď niekto zomrie napríklad v 90-ke a ide do neba, chodí tam ako nejaký starec, ktorý sa musí opierať o palicu? Nie, Boh im tam obnoví telo. Aká bola v nebi hudba? Znela tam oslavná hudba. Boli tam rozličné typy hudby s rozličnou hlasitosťou. Videla som tam 13 metrov široký klavír, videla som 10 metrov dlhú trúbku. Boli tam rozličné typy hudby. Napríklad, ako Biblia popisuje ľudí tancujúcich kolotance, a ja som tam videla ľudí, ktorí tancovali v kruhu na niečo, čo znelo ako talianská hudba. Počula som tam aj židovskú hudbu, všetky možné druhy hudby. Ešte sa vás niečo spýtam. Pri svojich návštevách neba ste videli knihy, ktoré boli uložené v Zlatej izbe. Povedzte mi o nich niečo. V nebi je mnoho miestností s knihami, ale jedna z nich ma obzvlášť zaujala. Boli tam knihy, ktoré Boh chce, aby boli napísané dole na zemi. Takzvané knihy z neba. Boli to knihy so zjavením nadprirodzených vecí, boli tam knihy s proroctvami, knihy s modlitbami. Pripomína mi to človeka, ktorý bol v našom programe. Dostal sa do neba a počul tam piesne, ktoré až po mnohých rokoch boli napísané na zemi. Takže vy hovoríte to isté o knihách, ktoré sú tam pripravené, aby ich niekto napísal tu dole. Áno, je tam tiež pripravený olej pomazania. Čo to znamená? Je tam miestnosť s nádobou oleja na uzdravenie a zázraky? Áno, Boh chce vystrojiť svojich služobníkov väčšou mocou. Hovorili ste mi, že v niektorých knihách sú zapísané modlitby. Vysvetlite to. Áno, aj proroctvá. Bola tam aj skupina anielov, ktorých Boh vysiela a nazýva ich Severnou armádou. Sú to obrovskí anieli. 10 metrov vysokí, majú veľké krídla a v tvári im vidieť pevné odhodlanie. Opásaní sú plamenným mečom väčším ako človek. Každý z nich sedel na obrovskom koni, ktorý mal chrbát široký vyše metra. Keď modlitby veriacich idú k Bohu, najprv ich napíšu do archívu a potom prinesú pred Boží trón. Keď Boh otvára knihy s modlitbami, vychádza z nich dym a vôňa. Potom Boh prehovorí hlasom ako hukot mnohých vôd a prikazuje tým anielom: choďte na zem a urobte to, o čo tí ľudia prosia. Keď sa tá kniha otvorí, vychádzajú z nej strany a anjeli ich odnášajú dole na zem, aby vykonali, o čo Boha prosíme. Bojujú v náš prospech. Veľmi by som chcel, aby som aj ja mohol vidieť nebo, kým žijem tu na zemi. Peklo nemám vôbec chuť vidieť, ale predsa by som ho rád videl preto, aby som mal taký súcit s ľuďmi, aký máte vy. Keď vidíte niekoho, kto odmieta Ježiša, čo cítite?
Je to bolestivé, ale keď mám povedať pravdu, vo väčšine miest, ktoré navštívim, keď ľudia počujú môj príbeh, chcú byť spasení a chcú prijať Krista do srdca. Spočiatku bývajú niekedy nevlúdni, ale potom povolia, lebo kto by tam naozaj chcel ísť. Takže len zriedka stretnem niekoho, kto nechce byť spasený. Málo kedy. A čo vy? Jediná možnosť obratu je teraz. Prečo hovorím teraz? Lebo neviete, ako dlho budete ešte žiť. Biblia píše, zvol si život. Prečo by si mal zomrieť, dom Izraela? Uver, že Ježiš zomrel miesto teba za tvoje hriechy, požiadaj ho, aby ti odpustil a urob ho svojim pánom tak, že povieš, Ježiš, robím ťa svojim pánom. Ježiš, pomôž mi.